FM. Tento program je nevhodný a neprístupný pre osoby mladšie ako 18 rokov. V tejto relácii odznejú informácie a rady, ktoré sú vymyslené a myslené zo srandy. Neskúšajte ich. Môžete si poškodiť zdravie a psychický vývoj. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Takže dámy a páni, počúvate Kefan dnes večer s inžinierom Vagimírom, s docentom Hormónom a samozrejme aj s naším hosťom, ktorého ešte neprezradím, pretože je to fantastický človek, ale predtým poďme na minulotýždňových hostí. Minulý týždeň sme tu mali Luciu Šipošovú herečku, ktorá je okrem toho aj manažérkou Red Cat Kabaret pod pseudonymom Nefer Nefer a samozrejme mali sme tu aj Dušana Cinkotu alias Cinkyho, ktorý bol fantastický taktiež, takže pozdravujeme ich veľmi láskavo a ďakujeme, že boli našimi hostiami a my poďme na také spomienky, ako som ti už spomínal. V sobotu sme mali 1. apríl, čiže deň vtákov a hneď som si spomenul, že keď už tie vtáky, čo s našimi prostatami a nebudeš veriť, že o tie prostaty sa musíš aj starať, musíš ich trénovať, pretože prostata je taký, pod to prostatou sa nachádza taký sval, ktorý môže časom ochabnúť. V každom prípade, aby si ich vedel trénovať, treba k tomu nejaké keglové cviky, vieš, čo sú tie keglové cviky? Ja ťa musím vyrušiť, chcem pozdraviť všetkých, dobrý večer, ahojte, to sem. Ty sa vrátil naspäť. No ja ťa počúvam, ty ideš si monolog, pekne, ten víkend bol veľmi ťažký, evidentne, zabavil si sa? Fantasticky bol, zabavil som sa úplne, takže poďme na to. Ano. Máme tu taký menší problém, hrajú nám iné pesničky, aké sme chceli, lebo sa nám trošku reštartol počítač, ale nevadí, ano. Ideme na to. Poďme na tie keglové cviky, čo som ti hovoril. Prostatové? Áno, prostatové, nebudeš veriť. Najprv si musíš nájsť ten sval. Čiže tak aj môže... Aj tak nájdeš ten sval, že ideš cíkať a zadržíš ten prúd a potom cítiš, že tam ťa niečo pichá, to je ten sval. To je dobre, že ešte cítiš, to je dobrý sval a potom je ten už, keď necítiš a to je už nezadržíš cíkať. To je hej? Už tá inkontinencia, takže s tým už nenarobíš nič. Ale môžeš ich trénovať, čiže keď napneš ten sval a potom ho uvoľníš, to je taký prvý cvik, druhý cvik, keď napneš a napočítaš do 10 a tretí cvik je taký, že rýchlo napínaš a opúšťaš a týmto prekrvuješ v podstate celú tú spodnú panvu a tým pádom sa ale ti zlepšie... Ale musí byť hore, nespíš, hej? Áno, zlepšie aj erekcia. Tak ďalej, môžeš sa do posilovne, sadne si a môže sa tváriť, že cvičíš a ľudia sa budú na teba prekvapene pozerať, ale toto len bola taká spomienka na tú prostatu, takže páni, nezabúdajte na svoju prostatu, dávajte si na ňu pozor a my ideme na nášho hostia, ktorým je charizmatický človek a je ním Jaro Slávik. Takže ahoj Jaro, pekný deň, pekný večer. Už krásny večer, ja som chcel ísť aj na záchod, ale som si povedal, že budem čakať na to, na ten moment, vieš, že si cvičím ten sval. Myslíš tú prostatu? Áno, prosím ťa veľmi pekne. Ty si otec, ne? Áno. Takže môj obľúbený záhorácky, ak príde, to ste počuli miliónkrát, nie? Nie, povedz, to nie, sme nepočuli že, ešte. Že doma vácek príde cerenka za tatkom do nemocničnej izby. Tatenko, čo vám rezaví? Prostatu. Tatenko, ja vás pekne prosím, čo vám to rezaví? Ne, nič nevadí. Ale mám taký viacej. Nie sú to už je konec, dobre. Takže sme radi, že ste nás počúvali doteraz. Posledná relácia s Cinkym a s tou onou... Ľudskou Šipošovou, ktorú veľmi pozdravujem a som rád, že ste ma zavolali, konečne došlo aj na mňa, minuli sa hostia. Takže ja sa dostanem do médií. Ty si nám dal takú ideu, lebo boli sme na takej show v Trnave, kde sme sa stretli. To bolo pred 2 týždňami. Áno, takže pozdravujeme Jopa, bolo to na severi, myslím, Severná väža tam bola. Áno. A tam si bol hostom a my sme ťa počúvali s otvorenými ústami. Úplne nechápali sme. Tak. Inžinier sa nevedel odtrhnúť, ten ani neodpovedal, jak ťa počúval. Akože fakt perfektné prechody, perfektné úvahy, filozofické, aj menej filozofické, bolo to fantastické. Tak vtedy, vtedy si nám vnikol tú myšlienku, že čo, keby sme ťa pozvali. Že musíme ťa pozvať. Ja vážim si, ja som naozaj, že vieš, ako urazí spevačku, keď hociaké spevačky povieš, ja som váš fanúšik už od malička. A nechcem vás uraziť, chlapci, ja som váš fanúšik už od malička. Ďakujeme. Takže, Ježišmária, to som nechcel počuť. Áno.
Tak... Takže je to také ambivalentné, že človek by aj akože chcel byť mladý, ale mu to nejde. Áno, zdôrazujem, Jaroslavik dnešný večer 48 rokov. Áno, ale mne, ako, mohlo by to byť horšie, vieš, akože mohol by som byť ako vo veku Lady Žinského. A on má koľko, 60? To je jedno, on je hlavne na Bali, takže to si môžeme o ňom rozprávať, čo chceme. On je na Bali a my sme Bratislava. On to teda vyhral. Áno, takže pozdravujeme odtiaľto na tie ostrovy. No a poďme na teba, lebo máme strašne málo času. Ja som chcel teda Horiarovi povedať, je to producent, scenarista, stand-up komik, herec, talent, scout, promotér a porodca. Odborník na televízne vysielanie. A odborník, no. Aj spisovateľ, no. To sme povedali. Áno, a akože spisovateľ, tak napísal som jednu knihu, píšem druhú knihu a veľmi sa tým zabávam, pretože je to taký návrat k tej mojej kvázi pôvodnej profesii, ktorú som študoval. A čo si študoval? Čo je scenaristika. Ale ja som nechcel byť scenaristom, ja som chcel byť trénerom basketbalovým, ale prišla tá revolúcia. Takže sa neodvodil ten odbor tej basketbalovej metodiky ten rok na Fakulte telesnej výchovy a športu. A ja som išiel vždy celý život takými skratkami, ktoré síce boli dlhšie, ale zložitejšie. Takže keďže sa neodvodil ten odbor na FTVŠ, ktorý som hrozne chcel študovať, tak som si dal také dve alternatívy, že scenaristika na VŠMU, alebo vojenská stredná škola. Vojenská škola v Liptovskom Mikuláši, nejaká vyššia vojenská škola. Lebo som si povedal, že buď budem akože dobrý scenarista a showbiznisový akože človek, alebo mu úplne vytretá guma. Tankista dobrý? Tankista asi ne, lebo mne by hlavička, vieš, akože vyčuhovala z tých tankov. Ja by som bol taký ten, že vieš, ten taký ten chujko, no, teda by som rozprával veľa do médií. A čo to rozprávam aj tak, ale... Že... Čo konkrétne si chcel, by to mňa zaujíma? Ako to som nemal domyslené, lebo boli príjimačky už vo februári na tú scenaristiku a zobrali ma na tých vojakov. Takže vojakov si úplne nechal tak. Vieš čo, áno, lebo ja som vlastne ešte nemal maturitu hotovú, keď už som bol na vysokej škole prijatý. Čo samozrejme, profesorov hrozne, pozdravujem všetkých profesorov na bývalú gymnáziu Makarenkovú. Ale vy ste strašne, predbehli. Ja som ich sral brutálne už tým, že som tam bol, lebo ja som je tak mal strašne na háku a druhá som bol vysoký. A akože celkom tak by to všetko prechádzalo, tak ja som bol ten na facku. Ja by som sa fackal. Ale nejak mi to prechádzalo a potom sa stalo, že som ešte predtým, že som mal tú maturitu, už som bol prijatý na vysokej škole. To znamená, vieš čo bolo? Že koko ten už vôbec nebude chodiť do školy. No ale ja som Vladimirovi hovoril, že dneska to máš v režii. Ale dobre, tak vráťme sa k tej škôlke. Pamätá si takú prvú lásku, lebo ty si chodiac encyklopédia. Si z Bratislavy takto. Je počička, akože toto čo... Áno. Pre ľudí, áno, my vieme. Ja som z Bratislavy. Z jakej časti? Tak staré mesto a záluhy potom. Tak staré mesto, to bola paráda. Tam vyrastať to bolo fakt akože. No ne, akože narodil som sa, ale hneď dostali rodičia potom na záluhách jeden akože byt a potom dostali v Petržalke v 78, to som mal. Takže staré mesto som zažil na konventnej asi mesiac a to si moc nepamätám. Čo je záluhy? Záluhy sú časť Dubravky. A Karolka Dubravka také niečo, jak že? Medzi tým prechod, jak je ten Drudob, jak bola Brestovka, ktorú teraz odtlkli, čo tam bol ten Brest, taký panorama ten krásny. Panorama tam bola, alebo taká panorama diskotéka? Panorama je Dubravka. Diskotéka, ja som až 4 roky, čo som nevedel trafiť do nočníka, veď to ešte na diskotéku. Dobre. tak poďme, pamätá si tú prvú lásku, alebo tak školkársku, alebo škole na základnej, také, vieš, čo si bol tak prvýkrát. Áno, a máme novať, akože... Nie, nemenuj len, či si to pamätáš. Jasné, ja si pamätám. Aj meno si pamätáš, no? Aj priezvisko, samozrejme, Iveta Našová, to ja tuším teraz vydatá niekde v Anglicku, mám taký pocit. A ona mala taký účet za všetky tedy babi 80-tých rokov ako Samantha Fox, lebo mi sa strašne páčila Samantha Fox. Ja ti musím povedať príbeh. Povedz. Ja, bola taká hitparáda, pamätáš si rád, akúskom rozhlasie Die Großen Zehn, Udo Huber, čo áno, samozrejme. Áno, a tam bola typovacia súťaž. Uhádni, ktoré tri miesta budú na prvom, druhom, treťom mieste v hitparáde, kde bola kombinácia hranosti v rakúskych rádiach a predajnosti. Čo Slovák nemohol uhádnuť, najmä keď má 12 rokov aj tučných blbec ako ja. Ale keďže mi sa páčila Samantha Fox, a bola hlavná kde sa, cena... Kde sa páčila? Ako do tváre, alebo nižšie? Lebo ja som ešte bol pre sexualitu. Mne sa páčila ako výzorov, ako esteticky súmernosťou. Nezastecky. Áno. To je potom aj mne, ale potom som s ňou robil a to je už ďalej. A k tomu sa dostaneme, si povedal, si že robil? Musím skúsiť typovať, lebo ja potrebujem tú trojplatňu tej Samanthy Fox, čo bola hlavná cena. A bola dobrá obálka. Áno, poslal som tam tip, vylosovali ma.
ale keďže som bol z východného, z komunistického režimu, z bloku východného, tak aby to colníci nezhabali, čo by zhabali, tak mi poslali platňu Josie Prokopca, ktorú som aj dostal, taký austropop. A neviem, to bolo niečo, ale potom, keď som to rozprával, toto Samantha Fox, ktoré koncert som robil. Ty sa s ňou stretol potom? Nevedel som ju vyhnať zo šatne, ak sa tam opila. Tebe sa tak splnia sny všetky. Asi. Áno, ale ten timing je zlý. To je, že polovicu problému máš tedy, že keď sa ti veci nedaria, druhú polovicu, keď sa ti daria, no. Ja keď som tu Samantha Fox stretol a po koncerte sa opila so svojou manželkou v tej šatni a potreboval som tú šatňu pre inú kapelu. So svojou manželkou? Áno, áno, však ona. Aha. Ešte aj toto. Tak, vieš, takže tak, no ale užila si to na Slovensku za moje peniaze. Už bola teda taká staršia, hej, v podstate, keď si ju zavolal. Áno, už áno, to nebolo áno. To, čo to si. To bolo teraz, nejak 7 rokov dozadu. Tak to už bola taká pozadnite trošku, ale čo sa ti páči na ženách? Čo si ako prvé všimneš na ženách? Okrem účesu samozrejme. Účes Samanty, ale bola mala pekné, také dlhé vlasy si pamätám. Ona nemala ofinu strihnutú? Trošku mala predovtú ofinu, niečo, ale do boku mala. Nebala. Aha. Tak na, ja nechcem šerbla. Teraz nikoho zapekať, ale bol taký sovietský výskumník 50. rokov, Deliajev sa tuším volal, ktorý spravil jeden brutálny výskum o evolúcii, kde dokázal na chove v 50 generáciách strieborných líšok, že evolúcia podporuje súmernosť a láskavosť. To znamená, okamžite ma zaujme vždy človek, ktorý má láskavú tvár. Pretože podmienkou prežitia nášho druhu je to, že vyzeráš dobre. Príjemne na oko, hej? Príjemne na oko a musíš vyzerovať láskavo. Všimni si, že láskaví ľudia, ľudia s láskavými tvárami bývajú častokrát sobášni podvodníci alebo úspešní ľudia v zábavnom priemysle. Proste tam, kde sa narába s dôverou. A ktorá bola takým tvojim idolom s takouto láskavou tvárou, okrem Samanty? Ešte istotne si mal aj ďalšie. No, povedz nám ešte zo pár, aby sme vedeli, že kam ťa zaradiť typovo. Do akej skupiny? Akože, ja som akože zase idoly zase nemal, akože, že by som to nejak takto, akože sexualizovať. Áno, ktoré boli také sexy pre teba, áno, že wow. Mne sa páčili všetky ženy. Fakt? Oda, pozet. No, Z možno úplne nie, že, ale aj Zuzana je dobré. Vieš, že mi sa páči ženskosť, to, jak sú iné ako my muži. Aha, ty si na každej niečo nájdeš, hej? Áno. Mm-hmm. Ale zase aj moja žena si vždy na mňa niečo nájde. Čo si zase? To je zaujímavé, že tvoju ženu som napríklad nikdy nevidel, ani som. To je Kolombová žena. Áno, jednu fotku som našiel na internet, inak ano. Vôbec vy sa neukazujete spolu. Nie, ale sa ani sám neukazujem veľmi akože spolu, teda sám. Až na tú porotu, telke, že si stále. Áno, áno. A čo ťa zaujíma na tvoje žene, keď si uvidel prvýkrát? Ježiši, ja som sa do nej zamiloval na prvý pohľad, no asi to nepamätá, ja hej. A to bolo jednoducho také, že ťa to tak presvieti. A asi v tom, Taliani majú taký výraz inflamazione. Proste si ju videl a asi hneď vedel, že to je ona? Aha. A cítil si to? Aha. A ako aha. Si ju dobíjal, alebo ako si ju získal? Dlho a ťažko, ja neviem, či som si ju získal. Sme spolu iba prvých 25 rokov a mám pocit, že stále som niekde na polceste na začiatku, že mám čo naprávať. Vieš, a stále ti uteká, hej? No to zase nie, ale keby mala kam, tak asi, ja neviem. Ale povedzme, že pamätná si to prvé rande, ak prvýkrát, keď si sa odvážil ju pozvať, alebo ešte to tak. Áno, pamätám si na prvé rande, pozval som ju na film, ktorý sa volal Flatliner, zjali ho v kine Hviezda, bolo to v máji roku 1991. Okolkej, presne, okolkej. To bolo predstavenie na 18. hodinu, duším. V podstate milón storočí. A ona si zobrala zo sebou knižku. A koľko mala ona rokov vtedy? V 91. toľko, čo ja. Mm-hmm. Teda nie, ona mala o pol roku viacej, ona je staršia. Uha, neuveriteľné. Teraz už to je väčší rozdiel. Není to, teraz je to už úplne, sa to. Tak potom nám porozprávaš, čo bolo po filme. Poďme na jednu pesničku, lebo strašne. Po filme ona si zobrala knižku, začala si čítať na autobus. Vieš, to bolo, akože nehovorím, že mi ale akože keď chceš 15-ročnému chlapcovi zničiť sebavedomie, choďte za inžinierkou Šmitovou, ona vám to vysvetlí, vieš. Dobre, tak poďme na jednu pesničku a my sa vrátime a potom ťa vyspovedáme o ďalších týchto láskach. Tak. Počúvate Kefán na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Takže dámy a páni, počúvate Kefán, s nami je tu Jaroslávik, ale predtým, ako by sme pokračovali, zabudol som povedať dnešnú otázku. No, že či, aké cvíky robíte vy zo svojho prostatou? Mám píšte na to odpovedať? Aké robíš, povedz. Píšte nám, alebo píšte nám na WhatsAppové číslo 0917 259 820
alebo na facebookovú stránku Rádia Viva. My potom vylosujeme nejaké erotické veci od firmy Erotic City, ale vráťme sa k Jarovi. Ano. Takže ty si spoznal svoju manželku v 15, išli ste do kina a ona po kine si sadla a začala čítať knihu, takže teba... No nie, ja som ju spoznal skôr, lebo my sme spolužiaci do srednej školy, ja ona tak. Prišla 2. Aha. septembra do triedy, lebo ona nechcela byť v tej triede, kde ju pridelili, no. Lebo mala kamarátku zo základnej školy v inej. Hey. V tej triede, kde som chodil, ja tak ju vymenili, akože swapli ju z Bčky do Ačky a... A no, toto nikoho nezaujíma, prepáč. Ale nie, počkaj, robí sa... Naozaj. Nie, ako čakal som, že kam sa dostaneme, ale nie. Potom, ty si mal to svoje sebavedomie úplne pod autobusom, lebo ona čítala tú knihu a ty ale si nechápal. To už, akože v mojom sebavedomí v tej dobe už to bolo jedno, lebo, že, vieš, akože zase... A bol si mladý, to je jedno. Ja som bol mladý, no. Jak si sa regeneroval, alebo jak si sa... Ja som hrával basketbal. Čiže ne dobre, ale dlho a furt, vieš. Takže vyskákal si to. Vybuchal som to niekde inde. Mal si ty doma nejakú osvetu, čo sa týka sexuálnej výchovy? Mal som mladšieho brata, čo mi stačilo ako varovanie, ale ne. Čo urobil? Čo mal mladšieho brata, čo mu stačilo ako vyvarovanie. Aha. Ako varovanie, vyvarovanie. Vyvarovanie je strašné. Anda. Nie. Pozdravujeme áno, tvojho brata. Vieš čo, bolo to taká sexuálna výchova, ktorá bola akože applicable v po štvorici po opici. V tých 80-tych rokoch komunistického režimu, to znamená, všetci sa tvárili, že vlastne akože staré nosia decka bociany a pritom na služobných cestách každý kefoval s každým. Aj v robote, lebo mali dosť času. Nič iné sa nerobilo v tej dobe. Testovať si nemohol, tak si kefoval. A ešte boli tie Spartakiady. Tie som zbožňoval, tie boli perfektné. Tam sa zišlo toľko vrahov. Nikdy som sa tam nedostal. Nebol si tam, hej? Nebol si v Prahe, ale na tých regionálnych... Mne tak tesne ušlo to, že 1990, čo mala byť tá Spartakiada, tak ja som akože športoval, hovorím, že som chcel ísť skúšať aj to FTVŠ, ale tie prvky, čo sme my tam mali natvičovať, tu boli také tie pyramídy a skoky. To bolo každých 8 rokov to bolo? Neviem, 4, 8, 4, 5, 4, 5, 5, 90, 5. Aha, a 5, 90. Lebo ja som zažil. Ty si bol 90. na Spartakiade? Áno, dvakrát. A čo si bol, rozklieskal tam zo spodu? Raz sme cvičili s takými polystyrenovými škvádrami a raz sme potom s lavičkou. Perfektné. Perfektné. No, čo? Perfektné. A na Strahove si bol? Tam sme sa nedostali. Dostali sme sa, bol nejaký krajský, áno, tuto Galanta. Na Slovensku, ale neboli sme až takí fantastickí, ale bolo to dobre, ako, to bola taká sranda, no, akože veľa hodín sme sa mohli ulievať, lebo sme nacvičovali Spartakiadu. Ak by nebola Spartakiada, tak by som musel sedieť v škole, no, v triede a takto, takto. Vieš, vždy, my vtedy sme boli takí, hľadali sme vždy nejakú možnosť, ako sa uliať. Áno, bola nuda. Tak. No, takže zasa ti rozumieš, že si bral s polystyrenom nad hlavou. Počkaj, to by si sa mal niečo naučiť. Prepač, lebo vieš, ani si nevrzol, lebo si sa nedostal do tej Prahy. V podstate aj takto sa dá na to pozrieť. Takto sa mi to javí ako celkom chujovina. Nie, my sme chodili po tých športoviskách, po takých dedinách a tam si stretol kopec fantastických žien, takže to bolo dobre. Počkaj, to bolo už lavičkou sme behali. Predtým, čo som behal s tým polystyrenom, to som bol na základnej. To ešte. Ja nič, to sa neráta. To sa neráta. Ale to sme boli volá, kde tiež v akom veľkom meste, myslím Brne, ale to je jedno. No, dobre. Takže Spartakiada. Sexuálna výchova sa rovná Spartakiade. Sexuálna výchova bola taká zvláštna v tom komunizme a sa to prenechávalo na tú školu. A pamätá si prvú knihu? Alebo ulicu, hej? Z ulice ťa vychovávalo. Ja som na ulicu vôbec, akože ne. Tak nechodil. Ja som nebol na ulici. Predpokladám, že z encyklopédie si sa dozvedel niečo. Nie. Ani z encyklopédie? Mňa to nejak nezaujímalo a potom z ničoho nič, vieš, nejaký neskôrší nástup puberty bol u mne a zrazu sme mali v 7. ročníku tú akože oficiálnu didaktiku, sa rozprávalo o rozmnožovaní a potom medzi 7. a 8. ročníkom nejak sa u mňa prejavilo to zrazu, že začal sa nejak produkovať ten mužský sexuálny hormón. Takže si sa objavil. Vlastne naučil normálne ako v škole. No. No, ale si sa sám objavoval potom, keď už ten hormón fungoval. Nie, docent, ale taká náhodička to bolo. Úplne Lukáš Matrelka zrazu bolo, že áno, prvá erekcia bolo prekvapenie. Čo sa stalo? Jež, lebo... A to bolo doma alebo v škole? To bolo ešte v škôlke, podľa mňa. A v električke, ne, v trolejbuse. Pamätám si, áno, v trolejbuse. Čo to je? To sa ti stalo v trolejbuse? Áno. Kto tu bol v trolejbusovi minule? Ja neviem, bola... Niekto v autobuse vypadol, áno, hej, že mu stalo. Áno. Ale vieš čo, najhoršie, nestalo sa ti, že vieš, v škole pozeráš na tú učiteľku a zrazu erekcia a nevieš, ako to zakryť? Nie.
Nie, ale opäť mám vysvetlenie, že tým, že som robil basketbal, tak som mával tie tréningy ráno pred vyučovaním. A ja som na to vyučovanie išiel taký, akože taký voľnobek, že akože mne, neviem, že po 10 už bolo, že po pičoviny, ani obrazne, ani akože... Ja som bol tak unavený, že žiaden testosterón. Ja ty už si sa na tom tréningu vyblil. Ja už som bol oný a potom, že keď som si, vieš, driemol po tej onej, po škole pred večerným tréningom, tak to už je iná, ako, to je niečo iného. My sme šmátrali, lebo sme netrénovali, vidíš, teraz mi to došlo. No, chodil na polo, ale to ma až tak nezničilo. Keby si chodil na celé... Tak. A čo som, takže tvoja manželka... Ale nerozprávame ja veľmi rád o sexualite. Nie, že? Ale nie, dostajme sa k tomu. Takže tvoju manželku poznáš od školy a ano. Bol si a zostal si s ňou celý život takto. Zoberme si 25 rokov. Áno, mali sme nie je to kontinuálne, ale sme spolu, áno. Aha, mali ste vlny, hej? Sinusoid. Nie, je to kontinuálne, ale sme spolu. Jasne. Na prvý sex si pamätáš, ako to bolo? Či to bolo plánované, alebo náhodné? Ježiši, samozrejme si pamätám, lebo to bola hamba, som bol posledný v partii, tak presvedčili jednu nemenovanú modelku. Ale môžeš chlapci, povedať, kto to bol. Že, nepoviem, a že poď, lebo toto už je hamba. Že koľko jediný... si mal rokov, koľko si už mal rokov? Všetky už, som mal 18. Aha. Ja som mal 19, prvý sex, tak... Nevyťahuj sa, ty si starší. Ja, áno. Posledne no, to bolo rokov. Narovnako, no. Takže, áno, 18 som mal. To boli prázdniny, keď som mal 18 rokov, keď sa partia mojich kamarátov a kamarátiek rozhodla teda, že toto už je trápne. Musíš prísť. A hneď si dal modelku dole? No, oni presvedčili modelku, že poď, že ne, s ním, a ona, že tak dobre, no. Ona už bola skúsenejšia? Ona bola úplne skúsená. A podľa mňa, však čo bude sranda? Však... Si bol posledný v partii, je vidieť. Áno, presne, posledný v partii. Ja, všetci boli v partii. A bolo to strašné, ja som nevedel čo, samozrejme, a ešte bola tma. A z tých zopár inštruktážnych filmov, čo som poznal z VHSK, je to všetko vyzeralo úplne inak. A teraz to bolo také, vieš, že... Tam to bolo čierno-biele a skákal obraz? Nie, ja som mal farebné. Aha. Ale bolo to také, že jednak, že máš veľa tekutín a nejak zbytočne veľa údov, vieš, že veľa rúk, veľa nôh všade sú. Teraz niektoré časti tela majú svoj vlastný prirodzený zápach, ktorý akože od teba nejak nevadí, ale ten druhý človek, dajme tomu, bavíme sa roku 1992, akože ľudia sa sprchovali, ale nie všetci dvakrát denne. Aha. Takže aj modelky, dajme tomu, že mali v podpazuši Bobrika. Áno. Takže bolo to celé, toto bolo taký akože silný emotívny taký. Ja by som to skôr povedal, že boli šok. Vnemový zážitok vo všetkých možných a potom zrazu jeden z tých vnemov prestal nejak fungovať, tak potom ma muselo najhoršie bolo, všetci ostatní boli v tej istej chate a čakali teda na happy end. To ale tak, dobre, nimi ja akože? Ne, bola zhasnuté. Aha, ale v podstate boli v miestnosti, kamíz, hej? Lebo vonku bola zima. Takže to počkaj, lete si hovoril, že si prišiel o to. Ale však v lete môže byť zima. Ja to som nevedel. Vy ste boli na takej zimnej chate. Neboli sme v zimnej chate, boli sme v Podunajská, vo Vajnoroch niekde. Chladné leta boli v 92. pamätám si. Leto môže byť OK, večer v lese je zima. A ešte komáre. No dobre, boli ste, koľka ti boli na izbe? 20 vás bolo? Ne, 6, 7. Ale sleduješ to, on ide prvýkrát, príde vlastne opaľ s modelkou a ešte má aj kamošov okolo seba. Akože... Evidentne ti to nevadilo, Jaro. No, vadiť mu to vadilo, len nemohol sa z toho už vykrútiť. Musel sa z toho vystrčiť, no. Vystrčil. No, povedal som, že vie, ale ty rozprávaj. Bolo to také, no. No, vylízať si sa z toho. Počkaj, lízať si sa. Ne. Nebol posledný, v ten večer bol posledný, nemohol lízať, bolo by to ozaj blbé. To zase takto ne, ale akože, povedzme, že som to akože videl vtedy na tých inštruktážnych videách, ale akože, že dostal sa k tomu nejak performatívnym spôsobom, to som si nevedel ani len predstaviť. A stretával si sa s tou modelkou ďalej potom? Vieš čo, chvíľku... Ale ako ťa to ovplynilo potom? Pracovne. Na ďalší sex si mal potom chuť, alebo si bol z toho zhrozený a povedal si, no, vieš čo, chuť som mal, ale radšej som už tomu nehľadal ľudí. Mi to tak prišlo, že je to príliš kolektívne na môj vkus. Chvíľku. Takže už si sa rozhodol, že už nebudeš brať baby, ktoré sú s nejakým odporúčaním od kamarátov. Ale potom sa mi stali rôzne také ďalšie veci, že som napríklad aj zbalil babu na diskotéke v Uniku a sme sa dohodli, že sa stretneme, ktorý ešte mobily mali Gecko vo filme Wall Street a to bolo všetko. Áno, to bolo tak. To bola sa tehla ešte pomaly. A ja som aj tehlu mal. Áno. A to svojho času, mali, ale to bolo o mnoho neskôr. Áno. Asi o 2 roky. Takže som sa s ňou dohodol, sa stretneme na Zochovej ulici, jak bol rozhlas starý, jak je on, fakulta VŠMU, hudobná, o 5. na druhý deň. Tak som tam prišiel o 5. čakal som tam do 4:15.
nasledujúcich 5 dní. Si tam bol. Lebo ona neprišla. Lebo a mne, čakal mne to, si 5 dní mne to nedošlo. Ne, ja som chodil medzi tým domov sa nájsť a vyspať, ale že mne to neprišlo, že ona vlastne nepríde. Takže ja som... Že ja nepriznal si prehru. Ne, ja by som to stal dodnes, keby som nemal akože niečo iné, alebo medzi tým som tú spolužačku nestretol. Vieš, že, kapeš? No, v podstate Jaroslavika nájdeme pri Ja som bol tak blbý a tak na facku zo seba vedomím, že Čajka mi povie na vuniku, opýta na manderu, stretneme sa zajtra o 5. A ty jasné, už o po 5. tam stojíš, čakáš na ňu a nepríde. Ona si pomýlila deň a znovu si pomýlila. Vieš, už keď týždeň prešte, tak si hovoríš... Takže poďme na jednu pesničku a potom sa vrátime k tomuto naspäť. Počúvate Kefán na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Takže dámy, počúvate Kefán, je tu dnes fakt veľmi dobrá nálada. Je tu s nami Jaroslávy, ktorý perlí a samozrejme aj... Asi čaká doteraz na Zochovej chate. S docentom, áno. Nie na Zochovej chate, na Zochovej ulici. Na Zochovej ulici. Vlastne ma to prekvapuje, lebo je to prvá relácia, kde sa bavíme o sexe heterosexuálnom, vieš, v kontexte so mnou. Ja viem, že sme na... ale už teraz som vďačný za tých 15 minút bavenie sa o heterosexuálnom sexe, lebo to je prvýkrát, čo som mi dostal táto možnosť. Väčšinou sa bavia o vlakoch so mnou. O vláčikoch. Nie, mňa zaujímajú takéto veci. Ale ostatné povedz, veci, ostatné veci zaujíma. Už každý vie, a to ma vôbec nezaujíma. Peš, takže mňa... Povedz, čo teba zaujíma. No, že aký tip môže dať poslucháčom, ako zbaliť babu. Čiže keď... Ja? Jeho sa nemôže na to pýtať, keď doteraz čaká na tej Zochovej ulici. Keď meškaj viac ako 20 minút a má mobil, tak jej zavolaj. Vieš? A keď ti nedvíhne, choď preč! A není lepšie zavolať presne pred tým ešte stredkom, ale... radšej prejsť toho, alebo napísať? To je také, akože to je tak otravné, ale ja som minule videl v nemenovanom nákupnom centre takého chlapca, ja som si išiel niečo kúpiť jesť a som si tak všimol jedným okom a on mal také vyžahrané puky na nohaviciach, mal košelu zapnutú pod krkom, v ruke taký zmoknutý karafiát zohnutý a pozeral zúfalo do mobilu. Evidentne sa pripravoval, hej? A keď som dojedol humus a šalát, čo sa nie je úplne, že nezhltneš, to znamená, že posedel som, pojedol som, poskroloval som na mobile internet malý. Karafiát ešte vrátil. A vrátim sa a stále tam stojí a prechádza sa. Hovorím, chlapče, ale ona už nepríde, lebo ona ťa videla, že ak vyzeráš, že ak, vieš, akože vybuchaná zbíjačka s malými úzkými plecami, nešťastnica. Tak akože dievčina povedala, si sama, vieš, my sme mali s oným... Legenda hovorí, že doteraz čaká tam. My sme mali s Romanom Jagupovom, čo je spevák z skupiny Zdobší zdub. Topsy zdup? Čo bola moldavské... DJ Vasily, ne? DJ Vasily, áno. Áno, fantastické. Tak on mal takú vec, že najlepšie sa ti môže stať, je, že efekt vlka. Čo je efekt vlka? Sa zobudíš na mandier, akože na kašu, ak ty sa zobudil teraz po tých oných, a oddychuje ti na ramene niečo tak strašné, že ty spravíš presne to, čo spraví vlk, keď ho chytia do pasce. Odkúsi si ruku. Radšej si odkúšeš tú labu, jaký by si ju mal zobudiť a rozprávať sa s ňou ráno. To znamená, a raz mi prišiel takto, sme boli niekde, vystupovali a Roman prišiel za mnou smutný, pravda, nekak hovorí, že kamarát, stal sa mi efekt vlka. Hovorím, že zlé je, že strašné. Strašné. A ty si to ramal ako na ramene? Normálne netváram na ramene. Chlpatého, ale za to škaredého. Takže tak to sa dejú veci. No. Vaše party museli byť silné. Hej, máš rád party? Tak, odpoveď je takáto. Áno. Dokedy si mal rád party? Do koľka tých rokov? Výbornú party milujem. Milujem výbornú party. Užil som si výborné party na najlepších miestach na svete. Užil som si party od lodí v Stredozemnom mori a v Arabskom mori. Ktoré bolo také naj? Videl som otváranie klubov od Milána po Rím, po fantastická party BO18 v Bejrute. Brutálne. Vrátil by som sa. A jeden dobrá hudba, dobré baby, dobrý catering, všetko. Najlepších klubov na svete je, a tak to už je pomaly 18 rokov, je Roof of the World, Kriša Mira v Moskve. Jeba v sound systéme bol $1,000,000 v tej dobe. A do vzduchu sa vpúšťal čistý kyslík, aby ľudia dlho vydržali. Teraz sa tam asi nezabavíme. Jak Las Vegas. Mm-hmm. Vo Vegas som zažil súkromný stôl v Chandelier, v tom klube, čo je v Hard Rock Cafe, čo vlastní Pink. Tak tam som mal súkromný stôl. Tam ten stôl stojí jak 15 000 dolárov.
alebo aj viacej, a ja som to nejak akože vyšmontrchal, že som tam nejak akože bol s kamošmi a prišiel taký Slováčik, ktorý tam nás videl a poznal z telky, že on teda kúpi fľašu vodky, hovorím, to nerob, to nechaj na mňa. Ne, on musí, a keď mi našiel účet za 3000 eur, dolárov, tak bol taký trošku smutný a pičoval na mňa potom zvyšok večera. Ale ty si ho upozornil. Ja som no a čo? Ale, takže ja som brutálne party zažil a mal som na dobré party a problém dnes som sa bavil s jedným klientom, čo je DJ, taký má také ambície európske, sme podpísali dnes veľmi významnú zmluvu, že problém tu s týmito party u nás je, na celom Slovensku je menej sedadiel v nočných kluboch na celom Slovensku, ako je v Budapešti. Alebo ako je v polke Berlína. Ježiš, v Berlíne som zažil krásne party. Tam sú aj také trošku sexuálne. Nie? Tam je taká sloboda v Berlíne, som počul. Zažil som fantastické. Zažil som najlepší večer svojho života, keď som videl vystupovať U2 a Jay-Z na súkromnom koncerte pod Brandenburskou bránou. Asi 400 air, ľudí tam bolo. Open air. Pili sme šampanské a ja som plakal, že kamaráde, že toto si nezaslúžil, že toto je too much. Takže ja mám rád party, ale slovami Mira Šimoniča, ktorého pozdravujem. Aj my pozdravujeme. Už som sa nudil aj v Los Angeles. Takže hey, nebol si nikdy ty na kefán party. No, to vidieš. Možno šťastie. Čo som chcel? Mal si niekedy priateľku, s ktorou si sa zoznámil cez zoznámku? Nie. Nie, ničo. Vždy ty potrebuješ ten priamy kontakt a od tých kamošov doporučenie radšej alebo tak. To si tiež krtol asi potom po tej prvej skúsenosti. No, prečo? Je to také akože, že povedzme, že témy ako swingers, týmto mám akože uzavreté, lebo akože v podstate áno, alebo takéto, že kráľovskú svadobnú noc mám tiež uzavretú. Takže ty si počas prvého sexu zažil všetko. Swingers. No nebo to úplne swingers, ale akože zistil som, že nepotrebujem mať úplne veľmi na to publikum, čo vlastne potieram sám seba, lebo potom neskôr samozrejme som publikum pri sexe mal. Veľmi zaujímavé. Ale ty si videl nejaké publikum? Čo? Publikum teba videlo, ty si ich nevidel. Tak, ale akože to je jedno. Ale, zoznamku ne. Nerozumiem princípu zoznamky, akože rozumiem princípu zoznamky, ale podľa mňa treba veľkú mentálnu odvahu vyskúšať to, lebo tam ideš dosť akože s mekým von. Áno. Tak to akože naživo sa môžeš tváriť, stále si môžeš tým mimikry a keď vieš, tak a vieš byť vtipný. V zoznamke, jak si môžeš byť vtipný v zoznamke, keď tam máš kokos jednu svoju fotku, máš tam napísané znamenie raka, rád upratujem, varím a počúvam dead metal. Čo na tom je vtipné? A potom jej napíš, ahoj, ako sa máš. A najvyššie máš fotku svojho kamaráta, lebo samozrejme sám si lapavý, chrantavý, teda sám sebe svoju fotku. A chodíš potom s karafiatom po nákupnom centre. Ale Nešťastník. Oni to normálne, tieto zoznamky teraz, ako dokonca som počul, čítal niekde v jednej knihe, Jánošik na úteku to mal napísané, že nejaký gádžo používa Tinder na to, aby mohol prespať u báb, keď je v cudzom meste. Fakt, ako Airbnb, takéto Tinder Airbnb? Že si proste akože stiahne Tinder, začne tam akože scrollovať a on fešák vyzerá dobre, modré očko a wow. Odkedy si takto známy ako porodca, využívaš to občas? Neužívaš? V čom? Na ženy. Nehovorím, že zrovno s nimi spávaš. Ale tak, že chceš niečo dosiahnuť. No, skúšaš. Akože, že prosím vás... Alebo cítiš to, že idú po tebe viac a viac a je to také až neudržateľné? Je to ten zlatý prach, ten goldust je niečo, čo pôsobí na všetko. Keď som ja točil s Tomášom Tatarom, alebo keď som točil so Simčou Krajinovou, alebo keď, ja neviem, z tých žien také významné, s Natašou Bedingfield, keď som robil, alebo aj s Samantou Fox, ja sám cítim, že chcem byť v ich prítomnosti, lebo tam je ten magic, to čaro. Všetci máme radi, keď sme v prítomnosti ľudí, ktorí majú okolo seba príbeh. Je to príbeh. A ten príbeh je príťažlivý a chceme byť súčasťou toho príbehu. Takže to nie je o mne. To je môj príbeh, ktorý vytvorila televízia. Ja som tam úplne nepodstatný. To je postava, ktorá má moje meno a moju tvár, ale to je televízna postava, to nie som ja. Ale musíš to hrať v podstate, máš takú dohodu, že hráš to, čo oni chcú. Je to postava, ktorá asi hovoríš to, čo nerad hovorím ja, ale asi máš pravdu. Asi tam to je to symbiotické, že robím robotu, ktorú oni vyžadujú a aj keď je dostatočne autonómna, tak je to stále niečo, čo vyžaduje ten, čo mi dáva tú robotu a keby som bol iný, tak by tá Jojka asi ma nezavolala ďalšíkrát. Máš pravdu, áno. A máš sexuálne návrhy od vtedy?
Ježiši Maria, samozrejme, fakt? To vždy, keď príde one... Aj od žena, aj od chlapov? Áno, áno, to je... Mne sa to rozkokotí, jak pornoherečke vždy, akože príde talent, to je... Aha, takže to je tak vlnovo, že keď si na obraze, áno, tak zrazu áno, sa to celé začne... Príde nová ona, no, teraz je to v pohode. A stalo sa ti, že ti poslali nejaký darček, alebo niečo, nejaký... Mal som takú pani z Banskej Bystrici, ktorá akože molestovala rodinu normálne, že stalkerka, a poslala perničky na Vianoce. A potom manželke vypísala... Akého tvaru? Akého tvaru? Normálne, akože tvaru perničkou. Pernička. No dobré, ale môže byť zvonček, vieš, ktoré... Domček, tuším, to bolo. Domček so zvončekom. Je to nejakých 12 rokov. Také nešťastné osudy, ktoré potom molestujú a akože si majú nejaké svoje predstavy. Dohebaný, akože to sú nešťastné lásky, no. Narušení ľudia, a dosť majú problémy so sebou a potom to takto ventilujú a sme sa bavili aj s takým Palo Hubinák z muzikanta, a tiež robí v rádiu. On má stalkerku z východu a tá je až patologická, tá je až zlá. Takže ja to beriem tak, že viem, ako sa cítia ženy, keď majú ten nevyžiadanú dick post a veľmi pekne ďakujem, samozrejme, videl som viacej kože, ako som túžil vidieť, cítim sa zároveň ako gynekolog aj urológ, ale nepotrebujem to, nemusíte mi to posielať, naozaj, videl som vtáku, videl som šušky, nepotrebujem to. No a hneď to vymazávaš. Úprimne? No áno, čiže robíš toho voľa, keď album, že voľa, kedy vydáš, že toto... Či to do tej knihy pôjde ako príloha. Úprimne to vymazávam, áno, vymazávam to. Lebo som zauvažoval, či za tie roky náhodou... sa neobjavila nejaká taká nádherná, že si povieš tak, moment, akože... A objavila sa? Taká, že keby si povedal, že keď som nebol ženatý, že... Áno, áno. Takže dámy a páni, odtiaľ to budeme pokračovať ďalej. Poďme na jednu pesničku. Strašne rýchlo nám beží čas, takže ďalšie otázočky o chvíľočku. Takže, dámy a páni, my sme tu späť s Jarom Slavíkom, s docentom a samozrejme so mňou, s inžinierom, a chcel som sa ťa opýtať, keď si už pobehal takto celý svet, mal si skúsenosť aj s inou národnosťou, inou farbou pleti, myslím, so ženou? Alebo s mužom. Akože, myslíš, že či... Akože, či lebo... si naložil Vietnamca, alebo on? Nie. Ale... Vieš, ako to ti ja to poviem? Samozrejme, že ne. Ďakujeme. Prosím. Ale takže iba Slovenky si mal vyskúšal v živote. Ja som ženatý šťastne. Ja stále predtým. Vieš, že sa blížia sa voľby, takže to ďabe trošičku akože politiky, že predtým som čakal na zastavke. Aj na tej Sochovej ulici. Ako vieš odolať pokušeniu? Hrozne jednoducho. Povedz. Jednak to není som ja, je to tá postava. Je to ten príbeh. To sa týka Československa. Takže držíme sa toho. Do zahraničia nechodíme. To sme už prestali. Do zahraničia už nechodíme. Ale žil som nejakú dobu na Ukrajine a pôsobil som v Rusku. Žil som nejakú dobu v Rakúsku. V Rakúsku sa pokušeniu odoláva ľahko. Áno. Lebo tam sú tie... Krasavice. Odstracujú. Áno. Čo ťa... vidíš, keď hovoríš, že tam vieš... Ako sa odoláva pokušeniu? Ono tento koncept neradi počúvajú, najmä dievčatá. Ja nie som kurva žiaden pes, aby som prišiel v momente, keď ma zavoláš. Aha. Takže nemáš rád. Ahoj, som tu, manžel tu není, nechceš sa zabaviť. Že buď rád, že môžeš prísť vôbec. Prosím. Aha. Vieš, tento koncept je... Zaužívaný na Slovensku. Je zaužívaný na Slovensku, ale aj medzi bohatými a medzi herečkami, medzi rôznymi synmi oligarchov a nejakými nešťastnými herečkami, pokiaľ viem. A to je také, viem, že ten tvoj oficiálny partner tej herečky je preč, tak poď ku mne, dám ti kabelku. To je, ja svojho psa nezavolám, keď niečo, akože, vieš, toto je ponižujúce. Bohužiaľ, a niekedy niekto napíše systém, že... Dneska mám čas, nezastavíš sa. Nezastavíš sa. Kabelku máš pripravenú. Ale ne, že mne, keď to niekto napíše, že... A nemôžu ti dať kabelku? Ja som, akože jednak... Nechcem, môžem si kúpiť. A tak, nechcem to brať na srandu. Toto je dosť podstatná vec. Áno. Nejsom ja nikomu, som sa nenarodil, aby som niekomu robil nejakú zábavu. Podskoka. Ja te musím povedať, poskoka. Áno, je to, vieš, je to toto taký jav. Toto je tak ponižujúce. Áno. A teraz, keď si niekto myslí na tomto svete, že má 12, 13, 50, 150 tisíc followerov na smiešnej platforme Instagram a pošle voľonahú fotku vyzývavú a povie, poď, môžeš ma sexuálne uspokojiť, alebo chce mať ďalší skalp do zbierky. Tak nejde. To je ponižujúce. To je veľmi ponižujúce, ale je to taká prax. No proste, tak a ja sa divím všetkým tým chlapom, ktorí toto robia, behajú, kefujú všetky tieto one milionárske akože účastnícky tých reality show. Áno.
Ale čo máme hovoriť, tiež v jednej teraz účinkujem, niekde, že vraj varím. Takže, veľmi pekne varíš, teda dneska máš variť ty, alebo zajtra? Neviem, piatok asi. Piatok, čo budeš variť? Ty si nepozeral? Ešte som nestihol. Bez servítky. Nie, lebo teraz ja som mal výpadok, víkend mi vypadol, vypadol. Áno, a to je jedno. Hej, takže je pokušením sa odoláva hrozne jednoducho. Hrozne jednoducho, a to je tým, že si arogantný hajzel a povieš si, toto ma nezaujíma. Nechceš naskočiť do toho vlaku, lebo už by si zaviezol. Ne, v tom vlaku, akože tam není šťastný koniec, to je si trofej, si akože trofej a potom si v rámci tej trofej otrokom toho. Jednak sa stane súčasťou nejakej bratislavskej postele veľkej, že ano? Každý s každým spí, čo nemám záujem. A druhá, ak sa stávaš, vieš, akože trofejou, a ja nejsem trofej, ako ja som event, akože ja som vzácný, som vzácný aj pre seba, že si vážim sám seba a vážim si moment byť sám so sebou, že keď napríklad idem ráno trénovať beh, tak si nedvíham telefón, neberiem ho so sebou, pretože mi je vzácny moment, keď môžem byť sám so sebou. Jaro, ale myslím, že sú dve cesty, že buď si ženatý v Bratislave, alebo teda oddáš sa tomuto a už ideš na tej jednej šmiklavke. No a tie ľudia, si chceš teda čo sú na tejto šmiklavke, čo je polka showbiznisu bratislavského, slovenského, tak good luck. Akože good nemáme luck. To ľahké, tak ti poviem. Není to jednoduché, ale niekto to musí robiť, rozumiem a som rád, že si to z nás dvoch zobral ty. Ďakujem. Ja tebe ďakujem. Nie, akože super, lebo musí byť aj tá druhá strana, ktorú zastupuješ ty, že fakt akože keď nemáš vzťah, vieš, tak zle sa potom cítiš, musíš ísť na túto jednu stranu. Že, verný manželke a tak to má byť. Že, takže ja som sa chcel ešte opýtať, aký máš názor na sex na jednu noc? Jeho sa pýtaš? No, áno, ale nie, tak... U teba viem veľmi dobre. U teba na jednu noc neexistuje sex, stačí na hodinku, ty sa nebudeš celú noc s nejakou trápiť tam. Ježiš, toto je strašné, čo? Ja mám kamaráta tiež fotografa takého modného, ktorý toto dlho praktizoval a hovorí, že vždy mu vadia ten moment, že keď tá dievčina donesla tú zubnú kevku, lebo si myslela, že po tých dvoch razoch už akože už je tam, už patrí. Ja ich tam mám 7 stále. A toto mi presne povedal on, ten kamarát nemenovaný fotograf M. No. Že... Martin? Pozdravujem, Martin. Pozdravujeme. Áno. A hovorí, že vymyslel to tak, že je moje ľúto, lebo tie kevky sú drahé, vieš, že ona stojí 6-7 eur. A tá dievčina je akože... vidí, že podľa nohavičiek vidí, že dievčina nie je úplne majetná, takže 7 eur je asi škoda vyhadzovať jej. Takže ale hlavne, tam, keď sa vracia stále, tak, na čo to budeš dávať? Takže pre? Si tam doniesol nejaké vlastné zubné kevky a že aj detské, takže ona potom už je taká akože skôr reluctant, že nemá ten invazívny moment v sebe, že sa tak úplne tam nedáva si nohavičky do šuflíkov, lebo sa obáva, že tam objaví nejaké detské veci. Že jej kevka sa nezmestí do toho pár, lebo je tam i ďalších 10. No. Ale to už je podozrivé, to už vyzerá, že si dentálny hygienik, ale... Nesmú sa dotýkať. Je to také, že to je taký dosť dobrý signál. Prípadne akože keby som, ja sa takto akože fabulujem, že ako toto spraviť, tak určite by som to mal porozhadzované nejaké akože ženské potreby, aby sa mi niekto ako invazívne, keby som žil sám, invazívne do toho nesťahoval. Ver mi, že oni sú na to zvyknuté a oni to vôbec neberú do úvahy. Hej, oni si tam hodia aj tak svoje na to ešte. Ja som čítal takú konverzáciu nemenovaného druhého najvyššieho ústavného činiteľa, respektíve blízkych príbuzných a dozvedel som sa, že niektorí sú tak chudobní z tých príbuzných, že nemajú ani toaletu, že musia dostávať. Do rohu, to som aj ja dostal, ináč to sa šíri ako cholera po WhatsAppe a tak. Na to mi kamarátka povedala, že ale ona sa už nečuduje v tejto dobe vôbec ničomu. Stalo sa ti niekedy ešte vtedy, keď si bol... To sa mi nestalo, ne? Ja som vždy som stihol. Nenašiel si si pod oknom, okrem Mikuláša, niečo iné? Keď si nemal vzťah, tak si sa viac pokukoval po tých ženách, keď si nemal vzťah. Ženy to brutálne cítia. Keď nemáš vzťah. Neexistuje nič horšie ako chlap. Počkaj, existuje niečo horšie ako chlap, čo rodí na diskotéku. To je chlap, čo rodí s kamarátmi na diskotéku. On sa pozerá tým najvlhkejším, najpríjemanejším pohľadom, čo existuje, po všetkých tých babách, ktoré... A vieš, on má jak Petr Stašák ten pohľad. Vyzrieť sa. Vieš, ten úplne... Ten uchylácky? Ten uchylácky pohľad. A tí chlapci sa tvária hrozne cool a pozerajú z boka na bok po tých dievčatách. Však to je strašné. To je strašné. A toto som v období, keď som ešte samozrejme akože dávno pred manželstvom mal, tak som takto dvakrát išiel na tú diskotéku. A tiež si mal prižmúrené oči z hlavy?
zo strany na stranu. Ale nie, ja som videl dobre, ja som nepotreboval žmúriť, ale možno, že tá ona, vieš, ananásová vôňa toho dýmu v bokaču spôsobila svoje. Však to je strašné, vieš. Ten proces toho párenia, určite existuje niekde nejaký rít, kde ten proces toho párenia, tá levica pokúša tú šiu toho levovi, alebo sa tam proste tokajú, ten jeden ten páv musí ukázať všetky pery a tak ďalej. Ale u ľudí je to tristné. Vieš, že v tom veku... Dobre, no pán inžinier, ten to asi bere tak, že poď a tým je celý proces párenia vysvetlený. Či docent, pán docent jej ukáže, kadiaľ a ona ide. Ale že normálne, keď máš 19 rokov, to nabiehanie, to rituálne okolo... Aj tá dievčina musí tak tváriť, vieš, ako sa musí tváriť. Takže chodiť na diskotéku a pozerať sa, nie je nič strašnejšie. Druhý oni, keď si úplne v pohode... Keď si úplne letia po tebe ako po údenom. Vieš, kedy letia po tebe ako po údenom, keď máš vzťah. Ako náhle ty máš vzťah, neviem, čo sa stane, tie ženy to vycítia, cítia, neviem ako no, sa to akože chémiu. My sme živočichy, normálne sme akože druh živočišný a živočišný druh máme v sebe miliónov rokov evolúcie, ja viem, už musí ísť pesnička, a tých miliónov rokov evolúcie neojeba breš. No vieš, takže nejako. Odtiaľ to pokračujeme, dámy a páni. Takže dámy a páni, my pokračujeme ďalej, odbila nám 23. hodina, máme pred sebou ešte hodinku s Jarom Slábikom, ktorý je fakt veľmi, veľmi, ja by som povedal, sofistikovaný, veľmi dobre vie rozobrať tú danú problematiku a my sme rozoberali to, ako to ženy vedia vycítiť, keď máme vzťah. Keď nemáme vzťah, fakt kašľu na nás, keď máme, hneď zrazu sa vyroja, hneď začnú písať. Je to taká, ako ty hovoríš, je to také živočíšne. Zhodli sme sa v tom, že najlepšie, keď prídeš na diskotéku s dvomi raketami, vtedy sa idú pozabíjať za tebou. Hej, keď si chodeval po tých party, mal si tam samozrejme so sebou nejaký kamarátov. Ja som presne do toho, akože keď som mal v jednom fantastickom klube v Dubaji dvojičky spevačky jordanské, ale už tedy urobené, tie 20 rokov dozadu. Fínsky, jordanské? Ne, vyšší level, trošku vyšší pilotáž. Aj lepšie grafický dizajn, vieš, už takto keď sme. A to naozaj bolo, že si bol akože ten, zrazu si bol všade pozornosti. A to nemohol si vzťah, to proste ja som s nimi sedel a rozprávali sme sa o tom, že čo vieme, čo nevieme spraviť. A už si bol za celebritu international. A funguje to, jasné, je to s dvoma super babami, keď prídeš do... Vidíš, na celom svete to je zaujímavé, že to zaujímavé, tá prestíž. Funguje to opačne? Vieš, že dojde, keď dojde nie, pani... Nie, to máš pravdu, že keď dojde žena s dvomi chlapmi, tak není taká zaujímavá. Asi. Ani sa nesnažia predať viacej čašnici? Akože čím to je? Neviem. Ne, myslím, že toto nie. Ale viem, že tam sedel taký pán s rodinou, nejaký Nemec, aj tam jedli v tej reštaurácii, to bolo v tom Governor House... alebo nejaký taký z tých lepších hotelov. A museli mu slinky utierať, hej? Kokos, ten sedel chrbtom, ale non-stop bol vytočený tým smerom a hovoril si, ten chuj východoeurópsky, ak toto dokázal. Čo by on za to zaplatil? Keby... Čo by on za to zaplatil? Ja som ma rozprával, že s týmto spevom dievčata sa ďaleko nedostanete, ale dostaneme, hovorím, ale určite ne. Keďže si mal... A oni mali pravdu, dostali sa. Mal si skúsenosti so zahraničnými kapelami a tak boli nejaké požiadavky aj také sexuálnejšie, že ženy by chceli, že kde by mali nájsť alebo také niečo? Človeče, toto som ja nezažil, ale hovorili mi kolegovia, čo robili so zahraničným a americkým hip-hopom. Ja som dosť nekontaktný, to znamená, ja ani s tými kapelami som, ako nikdy som nemal žiadnu družbu. Mm-hmm. Som nikdy nevytváral priateľský vzťah. Nechcem pracovať s ľuďmi, ktorých obdivujem. Ešte je to také, že si môžeš pokaziť. Takže ja som toto nemal, ale kolegovci, ktorí robili hip-hoperov, hovorili o rôznych úchylkách, rôznych zahraničných reperov, ktoré sa týkali rôznych požiadaviek. A bol som prekvapený. Že o vysnuté cecky to zletiam. Ako vo svete, že to bola požiadavka? Nie, to tu na konkrétna požiadavka bola, ale dvoch po sebe idúcich rôznych reperov z amerických. Tak neviem, či už Američanky nemajú tú gravitáciu. Nie, alebo... Mne sa páča, ale musím sa priznať, mne sa páča, keď sú ovisnuté. Neviem si to vysvetliť, to je asi také z prírody. Nie, bola kedy v minulosti neboli tie, proste také, neviem, asi to mám v génoch, mne sa páča, keď alebo sú ovisnuté. Alebo si reper. Alebo, no, nevieš o tom ešte. Mm-hmm. Yes, of course. Čo si bol ochotný spraviť za sex kedysi? Teraz samozrejme nie si ženatý, ale... Čo boli ochotní tvoji kamaráti, lebo ty si chodil po parties a viem, že s tebou chodili... Kopec ľudí. Áno, a že... Mal si takú crew. Áno. A čo boli ochotní spraviť, keď uvideli peknú babu, nejakú šialenosť? Šialenosť, ale to som niekde som niečo toto...
To som niečo... zaregistroval. Počkaj, ale niečo bolo také absurdné, sme normálne rozprávali tomu človekovi a tebe už akože naozaj nedrbe? A čo spravil také absurdné? No veď rozmýšľa na to. Čo sa snažím spomenúť, čo bolo také absurdné a hlavne v akej to bolo situácii, lebo keď si bol, vieš, 19-20 ročný, tak sa ti rozdalo absurdné, že žena ti povie nie a ty povieš, ale prosím ťa, potom si smutný. Prosím. Vieš, že ja ti poviem najabsurdnejšie, čo som ja spravil. No, ako ja som, jedna baba sa mi zapáčila na diskotéke, ani za Boha nechcela dať telefónne číslo, tak som vymyslel taký ťah, vtedy som ešte bol mladý a bláznivý. Zobral som jej kamarátku na byt a kým sa ona sprchovala po sexe, tak som našiel jej telefón. A potom som napísal a tak ďalej a to ju asi tak prekvapilo a to ju aj asi tak dostalo, to že... To som aj ja prekvapený, že sa hrabeš cudzých telefónoch. A tak vtedy ešte neboli blokované. No takže toto bolo také najbláznivejšie, čo som spravil. Teraz sa akože za to hanbím samozrejme, ale... Hrozne iné. Ale tak ma tá baba jak fascinovala, že ano. Musel som niečo urobiť. A dal si ju dole v podstate potom? Potom, áno, ale neskôr, ale dlho to trvalo, kým som ju fakt dostal, ako kým som zbalil. Ja schválim, akože nemám ja v zbierke žiadne nejaké takéto. Anekdoty, ale vieš, čo si budeme hovoriť, však ja sedím vedľa Kuba Pracháča, ktorý si napriek všetkému zobral Agatu za manželku. Ona je perfektná. Mne sa veľmi páči Agata, je taká sexy. A tiež by si ju chcel za manželku? Neúplne. Ale takže, určite by som za ňou vedel. Takže to bol taký bizar, no a potom bol veľmi smutný Kubo. A myslím, že ani Agata nebola úplne, a to je jedno. Nehodia ale, sa oni spolu, si myslím. Ale to bol presne ten moment, že neublíži to tým ľuďom. Vieš, niekedy vidíš, že všetko ťa posúva. Polovica problému človeka spočíva v tom, že nedosiahneš to, čo chceš, a druhá polovica problému spočíva človeku v tom, že dosiahneš to, čo chceš. Tak rozumieš tomu. Ale v tom nepravom čase si povedal svoj. Niekedy je ten čas je veľmi dôležitý, lebo niekedy, keď načasovanie. Skončí sa ti vzťah a vtedy aj silou mocou by si chcel ďalší vzťah, ale trvá tá doba liečby. Ja si myslím, že treba si dať ten čas so sebou a treba zistiť, že či človek chce, čo je on a čo je iba nejaký párový zvyk. Áno. A je sranda, že ľudia, ktorí sú dlho sami, majú trošku väčší problém s žitím v páre, a naopak ľudia, ktorí sú pároví, nevedia žiť sami. Že aj starí manželia, ktorí, dajme tomu, ovdovejú v nejakej 70-ke, si vedia veľmi rýchlo nájsť partnera. Aha, len aby neboli sami. Áno. Ale to není potom to správne, lebo hľadajú niečo, čo bolo. Ale najväčšie umenie je naučiť sa sám so sebou a potom si nájsť partnerku a to je podľa mňa potom také trvácnejšie. Áno, ale nikto ti nevynadá tak dobre za takú hlúposť, ako ti dokáže tvoj vlastný partner alebo partnerka. Keď už ti lezete v podstate na nervy. Ne, ale to nie je, to je prejav lásky, ty si s tým človekom non-stop. To znamená, ty si začne byť súčasťou teba svojím spôsobom a ty vlastne aj sám seba, veľa ľudí, nepriznáva si to, nemá podstatnú časť seba rado. Hej. Ako to u vás vyzerá doma, keď sa pohádate? Ako to vyzerá potom? Ty si domácnosť, alebo? Ty si ten, ktorý sa ide zmierovať, alebo tvoja manželka? To je 50-50. Áno. A zmierovací sex, také niečo je u vás? To je 50-50. Aj to je 50. Niekedy není a niekedy tiež ne. Je to vášnivejšie podľa teba? Alebo je to také... Záleží od prúseru. Záleží od prúseru a to má každý, že čím väčšou sračkou si prejdeš, tak tým skôr si, tým viac si uvedomíš, že či ti na tom záleží, nezáleží. Aha. A keď si prechádzaš povrchovými chujovinami, tak je to také povrchové. Si žiarlivý? A to nie je. Dobre. Ale ako, tak, keď máš stupnicu od 1 do 10, čiže 1 najmenej, 10 najviac, kde sa ty nachádzaš? Kde sa nachádza zhadzovanie zo schodov? To je 12. Tak ty si môžeš podať ruky s docentom, lebo on je tiež chorobne žiarlivý. A ty si čo? Akože... Ja som taký okolo trojky. Samozrejme, že niekedy ma tak pichne, ale nedávam to najavu. Ale pichne čo? Nožíkom ho raz pichla. Že keď s najlepším kamarátom a s jeho šoférom do trojky si dáva pred tebou. To mi nevadí. Počkaj, kamaráte mi nevadí. To je paradox, že keď je priateľka s kamarátom... Ale cudzí, ne? Ako pošťar, to zabolí. Počkaj, Renáta, akože odtiaľ potiaľ, vieš, toho šoféra tu poznám, to mi nevadí, ale poštára, ktorý je prvýkrát, na našej ulici, lebo kamarát ti len... A hneď anal? Kamarát ti len pomôže, neviete, to zostane v rodine, neviete, to je taká veľká rodina. No, jak sa mu môžeš potom na domácej oslave pozrieť do očí? Komu? Kamarátovi. Nepozrieš sa mu do očí, pozrieš sa mu na vták, že čím to bude? Čo to tam vie? Čo ona vidí, čo ty nevidíš? Respektíve, jak to vie? Čo nás minulo? Podľa mňa podvod s kamarátom je taký nič, taký nulový, ale s cudzím ja ti gratulujem. Chcem sa opýtať teda, nevera znášaš ju, akceptuješ, odpúšťaš? Zažil si? No comment. Dobre. No.
krtám. Plastické operácie. Čo s nimi? Akceptuješ, páčia sa ti aj také prvoplánové, ak je teraz móda, že všetky sú porobené ja na jedno kopyto? Ja som, kopito. Ježiši, tak to sme boli teraz niekde na Blízkom východe a pýtam sa, že prečo vyzerajú všetky tak rovnako a odpovedá mi manželka, lebo ten druh plastické operácie sa volá Russian Doll. Ako? Russian Doll, veľké pery, ruská bábika. Áno, taká panenka. Že tie štilizované. A teraz mi práve píše niekto na Instagrame, že v Radošinskom, že dostal som sa do hry Radošinského naivného divadla, že som tam súčasťou popkultúry. Aha, ktoré si spravil konkurs? Ne, že, že som tam ako, jak Modré hory majú pesničku, Čudne slávny, sa pýtal, či nechce niečo zahrať. Nemáš tam Modré hory, Čudne slávny? Tam pozrieme sa na to. O mne tiež hovoria, že moja najobľúbenejšia téma, ako každého chlapa, som ja sám. To znamená, že sme sa bavili o čom? O tých plastických operáciách. Verím tomu, že človek je psychicky je nastavený na nejakú dobu života. A žijeme násobok dlhšie toho života. A teraz záujme zachovania toho, že chceš byť na tom trhu konkurenčne schopný, ty nemôžeš začať vyzerať na svoj vek. Je nesmierne veľký tlak na ženy v prvom rade, ale už aj na mužov, áno, aby vyzerali konkurencieschopné. To znamená, že keď ten trh hovorí, my chceme 30-tníkov, lebo si myslíme, že 30-tníci viacej vydržia, čo je bullshit, lebo nemám toľko informácií, aj ten 50-tník má povinnosť vyzerať ako 30-tník. To znamená, plastická operácia urobená dobre, áno. Tvrdé makanie na sebe za účelom toho, aby človek sa cítil, áno. Práva, životospráva. A to sa všetko odrieka, nie? Len preto, aby si vyzeral lepšie. Ale niektorí ľudia to... Vyzerať lepšie je mať sa lepšie. Vedieť lepšie zabezpečiť svoj kmeň, svoju rodinu. Áno, ale otázočka, môžem? Počkaj, ale niektorí ľudia to riešia finančne, čiže nechce sa im makať, nechcú lepšiu životosprávu, idú na všelijaké liposukcie a tak ďalej. Bratku, keď mám peniaze na to, aby som nemusel makať, znamená to, že už som úspešný. Hej. Dobre, tak odtiaľ to budeme pokračovať ďalej. Ja sa ťa potom opýtam, že čo by si ty zmenil na sebe, ak by si mal strašne veľa peňazí. Dobre? Takže poďme na jednu pesničku. Áno. Takže dámy a páni, počúvate Kefan s Jarom Slávikom, s docentom a samozrejme so mňou. A my sme skončili pri tom, že ak by si mal veľmi veľa peňazí, čo by si si zmenil na sebe? Ak by si mal robiť hociakú operáciu, alebo respektíve udrel by som čarovným prútikom a mohol by som ti zmeniť hocičo. Čo by to bolo také? Ríže. Ja neviem, akože či tá skrátka funguje, ale určite by som chcel mať hustejšie vlasy. Ja každý chlap v mojom veku už. Chcel by som... A svaly by si chcel mať väčšie a tak... Svaly zavadzajú. Aha. Akože vyšportovaný áno, ale nie je zase, že... Ne, David Batista, vieš? Takže si spokojný, normálne. Pozadne si spokojný. Ja makám na sebe a chcem si to zaslúžiť. A makáš každý deň? Áno. Klobúk dole. Áno. Chcem sa ťa opýtať, majú to pekní ľudia teda podľa teba ľahšie v živote? Jednoznačne, hej? Ty ako porodca... To je mi to veľmi ľúto, nikto to nepovedal nahlas, všetci sa tak tvárime, že všetci sme... Je to kvázi povrchné. Všetci si hovoríme, že všetci sme si rovní, všetci máme rovnaké šance. Prdlajs. Rozdajte do prdele dresy číslo 68, dajte hokejky. Do prdele, nie. Tam... K tomu sa hneď dostaneme. Dajte im hokejky a postavte ich na ten ľad a nechajte ich strieľať tie góly tej Kanade, ako to robí Jagr. Tam zistíme, že nejsme si všetci rovní. Keď sa narodíš v Kambodži a si malý, tučný, veselý, je to síce fajn, ale nikdy nemôžeš mať toľko príležitosti ako vysoká blondína, ktorá sa narodila v štáte Delaware na východnom pobreží USA. A je to aj opačne. To platí aj na chlapov. Mm-hmm. Platí to aj na chlapov, nie? Že nemyslíš si, že trošku... Vysoký. No povedz, aký máš ty... Ty si mi hovoril predtým, ako sme prišli do rádia, že ty si rozlúštil to v podstate to alfa samectvo, že čo musí mať ten, nie alfa samec, ale taký vedúci typ, alebo úspešný človek. Ja som sa bavil o tom, že píšem knižku a snažím sa tam vysvetliť vzťah medzi kultúrou, komunikáciou a tvorivosťou. A komunikáciou, to som na takom príklade, že Brad Pitt komunikuje v svojich postavách to, že je alfa samec. A komunikuje to tým svojim vzhľadom, že má krásnu genetiku, a má výrazné licné kosti a žuvacie svaly. To mal aj Fantomas. Výrazné licné kosti a žuvacie svaly v živočišnej ríši tradične znamenajú, že je to dominantný jedinec, ktorý dokáže doslova, nie virtuálne,
obrazne, doslova dokáže rozkúsať žily. To znamená, že má silnejšiu sánku, viete. Viacej, to je komunikácia. Komunikujem svojim vzhľadom, že som viac ako ty a že som nebezpečný. Kultúra je to, že iba ukážem tie svoje žuvacie svaly, ktoré ten Brad Pitt má naozaj akože dominantné, a nerozbijem 4 kvadráty betónu, ako to ten David Batista, alebo Jason Statham, alebo ktorýkoľvek z týchto veľkých hrmotľokov filmových musí urobiť, aby ukázal, že tá postava má silu. Pittovi stačí sa usmieť, ukázať tie žuvacie svaly. A tvorivosť je to, že Brad Pitt na to došiel pri pohľade do zrkadla a vždy, keď si ho pozrieš v rozhovore súkromnom, žuje žuvačku. Aby si udržiaval. Tá sánka. Ale on má 60 rokov a má úplne to vyrysovanú tú líniu tej brady a pracuje na tom. Takže ti ukážem, komunikácia, čo je kultúra, čo je tvorivosť. Takže rada, žujte žuvačky a masírujte si prostatu. Ale akože keď... Múdrosť dnešná večera, no čo? Keď máš tvár ako prezident Zeman, bývalý český, tak ti to žutie už nepomôže moc. A tak on preto sa dal na chlast, no. Nemal už na výber. Takú poznámku, že? Šachmat. Otázočka, sex ako platidlo. Ponúkol ti niekedy niekto sex za peniaze alebo služby, alebo ty? Či som akože, že ne. Aj. Ne. Nie. Ne. Ale akože povedal niekto áno? Že vyfajčila som za skúšku? Bol to niekto úprimný? Kamošky hovorili, že sa spolužiačke stalo, že to urobila. Ja som mal takého šéfa kolegu, ktorý bol, keď som bol vo Warner Music, bol to taký francúzsky žid, Levy, neviem, kresným už som zavodol, Alexander Levy, áno, Alex Levy. A hovorím, ako ty taký mladý môžeš už teraz byť v Burbanku a byť akože... šéf International, Warner Music International, kokot, víš, $50,000 mesačne. Ako je to možné? A on povedal, vedel som, ktoré kokoty vyfajčiť. To, čo, a... vedel? No veď, normálne bez mihnutia oka, že vedel som, ktoré vtáky mám pofajčiť a preto som tu. A to ako naozaj myslel? To on povedal úplne pravdu. A pritom bol nažený. Ne. Aha. Počkaj, čo, to je show business. Jak nažený? Aha, tam to neexistuje. Tam je to všetko. A to bola aj tvoja taká vstupná brána do show businessu? Nie. To bol teraz, taký, ako nechcem moc na to... Bol sidekick, to bol sidekick, ktorý Lány Janošov, ktorý... Lány! Tá. On vlastne, áno. Najväčšia produkcia porna na Slovensku. On spravil takú, áno. On sa vrátil z emigrácie, spravil tu na nejakú také divadelné predstavenie, Fujarová show, čo sa to volalo. Áno. Čo bolo úspešné, ale neúspešné americky, že veľa love, tak si povedal, že ide tam, kde mu srdce bije, to znamená na druhý breh, a ide robiť produkciu. V tej dobe, prosím ťa, akože paradoxne, že málo... To bolo v tej dobe, myslíš, 90. roky? Myslím, 92. On to naštartoval 92, 3, tak nejak, no. A ty si na ňo natrafil? On natrafil na mňa, ja som mal modelingovú agentúru, keď som mal 18 rokov. No tak to je fakt takto skoro, neď? Áno, ja som zarábal na živobytie od 16. Ja som si zarábal dosť veľa peňazí, som zarobil tým, že som daboval filmy do videopožičovní. Boli traja takí, aj dokonca som ma spomínal vo filme... A to bolo to simultáne, že? Králi videa, no. Že normálne, že išiel si ten monotónny hlas. Áno. Vlastne všetky osoby on daboval, jedna osoba. Ale, a bol si taký monotónny, alebo dal si trošku do toho aj umenie? A robil som to za 50 korun jeden film. Mal som dávať do toho umenie? Jasné, o tom čo? Sa ani nebavme ďalej. Ja som to robil taktiež. Ja som to robil taktiež. Ty si z maďarčiny? Maďarčiny do slovenčiny, lebo premietali sa na intraku videofilmy a tam už došli veľké videofilmy v maďarčine a ja som to daboval do slovenčiny. Ale ja som tam robil... A jaký si mal stroj? Panasonic. Ja som mal ten slovenský, tu Teslu a Vex. A ja som mal 2 sekundy a pol bolo vopred, si počul zvuk. Ja som hneď v simultáne prekladal, ale ja som tam robil trošku takú kreativitu. Neviem, keď povedal veľmi Schwarzenegger, že prisahám, tak ja som povedal čestné pionierske a takéto veci, tak ľudia sa viac asi smiali na tom, čo som ja tam improvizoval. Neviem, či Schwarzenegger to v tej dobe hral tak, aby sa ľudia smiali. No, jak som ho ja nadaboval, tak sa smiali. No, takže, no. Ale a ty buď rád, že si ešte Schwarzenegger. Vieš, čo som daboval? Back to the Future, čiže návrat do budúcnosti 1, tam, 2, 3. Tam nehral Schwarzenegger. Poza, že ty si daboval, čo si chcel. Aj Schwarzenegger, on, neviem, toto bolo, Terminátora. To si sa rozprával, čo? Áno, išlo I'll to. I'll be back, ako si poďaložil, I'll be back by ma zaujímalo. Po maďarsky hovoril, idem späť. Ako sa hovorí po maďarsky? Vysa, Medek, Mek, vysa. Jak povie Schwarzenegger, chce vidieť Schwarzenegger, povie Schwarzeneggerovský, prosím ťa, s rakúskym prízvukom, po maďarsky. Ich kome. To je porno. Počkaj, o tom by si on mohol povedať. Veci nás vyrušil. Áno.
Poďme takže k tomu Lanimu. Lani si ma aj všimol, keď som okolo tých modeliek. A ja som aj... Ako sa volala tá tvoja modelingová? Dadam. Dadam, veľmi mi to povedal. To nevedal si so Šimoničom? Nie. Aj kde si tam bol, možno. On hral prvú ligu. Šimonič, to je úplne. Šimonič a Saša Jani, oni boli úplne inde, ale bolo také dobré obdobie, že tie dievčatá zo Slovenska. Ja som tam mal tú... Tam mal dve dobré dievčatá, jedna zahynula pri tej autonehode na Mallorke. To bola manžel, priateľka toho futbalistu, vieš, ktorý tiež zahynul vonku. Áno. Ne, to nebola Dubovská priateľka. Nebola, ale bola Dubovská priateľka. Ne. Nevadí, to je. Nebudeme polemizovať. Marcela sa volala, áno. Marcela. Ty si ju poznal, áno, Mário. Áno. No, chodila Zlata. K vám do agentúry. Takže... Asi po všetkých, evidentne. Áno, ale u mňa to... Ona bola veľmi pekná baba a inteligentná, musím povedať. Vtipná. Aj vtipná. Nech, čest je pamiatka. Škoda, mladý človek. A tak si ma všimol, lebo aj ja som občas, akože keď došli modely, tak som chodil a kráčal. A s Vladižinským som to zoznámil, napríklad, keď tu bol ten Dan Beranger, keď mal tu prvý francúzsky modný návrhár, tú vodnú, veľkú prehliadku v Redute, tak tam som vtedy som tam ešte chodil. Ja som chvíľku som chodil, ale... Takže ako model si robil chvíľu. Áno, a vlastne, som vysoký, áno. Som súmerný, bol som športovec. Perfekt. A Lani už mal produkciu na tú gay porno. A už mal vtedy produkciu, ja som mal v nejakom druhom filme jeho, alebo treťom. A dlho ťa musel prehovárať? Na ulici a tak... Nie. V klube mi nechal odkaz, v klube nejakom, kde som chodieval, myslím, že to bol... Ten na Michalskej ulici, taký klub, tam som chodieval. A rozmýšľal si dlho nad tým, ano. Že či prijať túto ponuku? Áno. Peniaze zavážili? Vieš čo, zavážilo to, že som vtedy žil s priateľkou už sám. Zarábal som síce predtým veľa peňazí, mohol som si zadovážiť byť, ale mal som nejaký black out finančný a snažil som sa preto z hociako a neboli príjmy. A moji kámoši chodili kradnúť lopova do Rakúska a to som sa bál. Ja hovorím, vieš, nebudem ti teraz akože motať motúzy, že to sa mi zdalo nečestné. Keby v tej dobe, v 90-tych rokoch, keby niekto povedal, choď ukradnúť onu, vieš, Mariu Tereziu z Viedne a nikto ťa nechytí, tak som tam, jasné. Všetci sme boli takí. Tak áno, teraz by sme išli, keby nás nechytili. Áno, ale už teraz majú kamery, tedy neboli. Takže kradnutie nebolo pre mňa a nebolo... A tebe tie kamery nevadili. Babi si pás nemohol, lebo to mali iní ľudia pod partom. A neviem, či to je biznis, vieš, drogy ešte neboli také silné, drogy boli one. Albanci robili, Ježiši, počkaj. Aha. Kamarát skúšal aj drogy robiť. Ako dopadol? A nevyšlo mu to. A zobrali mu drogy a nezaplatili mu. A potom išiel za chlapcom, že kde sú peniaze, lebo si zobral a mama mu otvorila a tak mi ho rozbila tá matka, že syna je akože nosí morfium, vieš, či heroín. Takže, že on predal drogy, ktoré kúpil od Albanca, ale nedostal zaplatené, lebo, vieš, klient ho vyfajčil, nedal mu peniaze. Takže kamarát skončil s drogami veľmi rýchlo, zdieľovaním a pochopil, že to není cesta. Takže vlastne si sa poučil aj od kamarátov a povedal si... Nemusel si myslieť cestou. Ty si vymyslel, že dobre, takže... Takže bolo krátko peňazí, nebol žiaden cash flow a toto sa voné a hovorím si, no však okej, tak možno, že to je akože za chvíľku bude heterosexuálne porno, to by ma už bavilo viacej, ale po dvoch filmoch som zistil, že toto není akože... Takže dve porníčka si natočil a koniec. A frajerka súhlasila, ste to rozoberali, že spolu, že idem do toho, urobím to, alebo z Natáňaša si to spravil? Človeče, ne, akože súhlasila s tým asi, lebo však asi, ja som mi to povedal samozrejme a nejak to zobrala tak liberálne. Takže okej, ako nepočula som. Mm-hmm. Hej, no tak máš veľmi tolerantnú ženu, v každom prípade... Nie, to bol úplne niekto iný. A mal si nejakú hranicu tam? Aj iná priateľka tam bola. Áno. Aha. Mal si nejakú hranicu, čo si povedal, že vieš, dobre, ako budem robiť? Musím povedať, že v tom druhom filme som naozaj hral, lebo tam sa mi nepodarilo ani postaviť. Že už to už som vedel, že to už nejde. Že už to nie je tá cesta ďalej. Že to nie je tá cesta, že... Takže bolo veľa hrania v tom druhom filme. To je dobré, aspoň trošku herectva, ale tak dobre. Trošku herectva. Som zahral viac orgazmov ako tvoji priateľky. Ako ty maďarský dubbing. No dobre, decka, poďme na jednu piesničku. Porno máme za sebou, gay porno. Dámy a páni, počúvate Kefan. Takže dámy a páni, počúvate Kefan dnes večer s Jaroslávikom, s docentom a so mňou a strašne rýchlo uteká ten čas, už máme
prvú polhodinku z druhej hodiny preč, máme ešte polhodinku pred sebou, takže môžeme uzavrieť túto kapitulu tvojho života. Ako to len potom prasklo? Vieš, kto bol ten nepravník, ktorý ťa tam ako bonzol? Prečo nepravník? Dobre hral, však dostal Oscara ten film. Ale dobre, ale bolo to také, no. Jak? Tak to bolo, ja som urobil chybu, že ma presvedčil Paľo Rusko ešte, aby som išiel pomáhať Peťrovi Puškárovi do nejakej politickej kampane po nejakom druhom talente ako marketingových sicht. To bola nejaká zabudnutá strana nejakých dezolátov a vtedy mi povedali, že keď pomôže s marketingom, takže mi dajú nejak 20 000 eur. Wow. Ale Rusko si z toho hneď stiahol Peťku, takže mi ešte dlží, ešte mi ide Rusko, mi ide Peťku. Keď sa o 50 rokov vráti z basy, tak sa opäť spýtať, že kde sú tie peniaze. A tam som urobil chybu, lebo som sa akože zrazu nejak ocitol a to, že keď si v Bratislave a účinkuješ v tom porne, všetci, ktorí vedia, kto ďalší tam účinkoval, o nich vedia. Jasné. Nebol som tam len ja, a to je jedno, že chlapci, ktorí... Teraz, aký zvýšenie tlaku je, vieš? Teraz možno niekto si akože šupol nejaký oný, keby som povedal, že ktorý... Lex Avrin. Oný, ktorý... Oný spevák, ktorý herec, ktorý... A je to akože všeobecne známe, nebol som to iba ja, boli tam aj iní fešáci. A Pluska to niekde vytiahla. Celý zoznam menný. Nie, vytiahli mňa a zdigitalizovali to, pretože ono to bolo distribuované v 90. rokoch na VHS-kách v americkom trhu. Čo, ten, kto rozumie problematike, ty ako videodaber, rozumieš, americké VHS-ky sa nedali prehrávať v Európe. Lebo to boli SVHS. Aha, to potrebuješ, to, špe, ne, to, je, to je ešte iný. Počkaj, to bol ešte iný, áno, tam boli jednoducho tie... nebol stroj na to. Pál, sekam a mesekam, to boli tie mesekami. A ty si potreboval naš špeciálny prehrávač. Tak. A z ničoho nič sa objavilo. To nebola náhoda. Že nikto si dal robotu nikto s tým. Nikto si dal robotu. Lebo si sa do politiky miešal. Áno, a takto to identifikujem, lebo to bolo hneď potom. Takže im nevadilo, že som bol v talente, alebo že som bol niekde niečo osobnosť roka v Českej republike. Toto bola tá chyba. Rusko bol toxický, Puškár Zlaticin brat je toxický človek a urobil som chybu a ešte ma aj odjebal Paľo Rusko, koho ne. Takže tak mi treba. Aké boli tvoje... sa poučil aspoň. Počkaj, ale aké boli tvoje prvé pocity, keď si sa to dozvedel? Že, je to strašné, pretože to je nespravodlivé. Áno. Deje sa ti nespravodlivosť, pretože že ťa označia za verejného nepriateľa a začnú ťa prenasledovať. A to prenasledovanie urobil som jednu strategicky výbornú vec, že som išiel za konkurenciou za Novým časom, povedal som im, dám vám exkluzívny rozhovor, lebo som sa zľakol toho, že keď sa do toho pustí Nový čas, tak vtedy to bude Prúse. Ešte sa to dofarbí a jasné. A Pluska to nevedela zniesť, takže Pluska sa do mňa pustila sériu 38 difamačných článkov jeden za druhým, kde nepozerajte porno, lebo Slavik vám zavíri počítač vírusmi a prenasledovali mi decka pred školou a vypisovali mi novinárky z Renata Gešvantnerová, mi vypisovala SMS-ky, či je pravda, či mám 22 cm vtáka. Wow, a máš? Teraz to si mi ani nemá hovoriť, to som zvedavý teraz. Takže... Musíš pozrieť, či to... Ani nepozeraj. O tom mi hovoril Viktor Frešo, že idem, že bola taká party, že robíme si srandu, že pozrieme si to Slavíkové porno, pozrieme to porno a chlapci, no tak by sme to asi mohli vypnúť. Aha. Tak neviem, toto... mňa by si na to nenahovoril. Čo ja viem, ale... Ako že, keby sa ľahko hovorí 30 cm. Ne, pozrieť si to video. Takže... O tom viac si žiadanie si Československo má talent asi, nie? Možno, ak by sa to stalo v Amerike, by to bolo úplne iné. Asi by to len bolo tak, že mávnuť ruky. Odpovedajte na tú otázku, bolo to také, že oni ma označili za cieľ a dnes sa všetci, akože títo naši influenceri idú posrať z toho, že nejaký body shaming, vieš, Mamba rozpráva, že o nej píšu, že je tučná, neviem, či... Akože, není tučná, ale není chudá. Tak, plná, krvá, mlieko. Normálne, akože baba, normálne tak, dobrá, zdravá baba, mama, fantasticky presne, vyzerá, ale už je zazdušená z toho, že niekde nejaký hejter napíše, že nejaký body shaming. Ako som sa koko cítil ja, keď sa mi všetká novinárska obec rozbehla po mojich deckách, že mi dostali decka. To som sa chcel pýtať, že ako školy, ja si som to vysvetlil. Predať dom, pretože mi tam zvonili najebaní susedia. Aha. A rozprávali mi o takýchto veciach. Súdne spory som vyhral s Pluskou, ale odškodné som získal 3000 eur. Mm-hmm. Došiel som o biznisy, došiel som o možnosti a dnes si z toho robím srandu. Ale dnes si z toho robím srandu, pretože keď rozprávam, že prečo Mišo Hudák získal Oto za najlepšieho herca, nikto nevidel jeden jediný jeho film a moje filmy.
videli všetci. A mám ja o to za najlepšieho herca nemám. Ale vieš, čo mám vysvetlenie, to je preto, lebo som hral v tých filmoch na kokot. Takže nie si z toho robím srandu. Ale nebola to sranda pred 12 rokmi. Jasne. A to, čo urobila Pluska, bolo neodpustiteľné, označili ma za cieľ, spravili zo mňa verejného nepriateľa. Ale s veľkou kládou. Pozor, ešte keby povedal, že máš malý, tak to je smutné, ale takto, že máš taký lekov. Ešte na sere. No. Takže mohlo by to byť také nehovorím, to je, nechcem pôsobiť one, že Nie, učiteľsky, že dávajte si pozor. Ale je to také, že, pre tých influencerov je hrozne jednoducho urobiť si z verejného človeka cieľ. Ako si to vysvetlil deťom, alebo vysvetloval si to, alebo chcel si byť, ako nechcel si, aby im to hovorili spolužiaci, jednoznačne? Trvalo to chvíľu, kým som sa dostal k tomu, že som to dokázal nejak vykomunikovať s deťmi a Mal si depresie? Samozrejme som mal depresie, chodil som v psychiatričke, vžal som antidepresíva. Až tak sme boli na tom. A není to ľahké byť, akože číslo, vieš, akože target číslo jedna. Samozrejme, to je taký silný není nikto. Aha. Ale veľmi dobre si to zvládol, si myslím. Tak som tu, vieš, žijem, veď som presne. Tu. Vieš, žijem. To je dôležité. A to je umenie. A decka potom, ako keď si im to vysvetlil, tak oni to pochopili. Myslím si, že to oni... je moja história, ktorá je tak dávno, že sa ich to netýka. Tak, ale pochopili to, lebo a chcem takto premostiť na osvetu, že ako im to ako ten sex alebo niečo, majú osvetu doma? Máš nejakú výchovu, metódy nejaké, alebo dáš im radšej odbornú literatúru? Bavíme sa o dospelých ľuďoch. Koľko majú rokov? 21, 18. Aha, ale predtým. Bolo predtým, to není relevantné teraz. Tá situácia, že jedna z hlavných predstaviteľiek v sérii Game of Thrones je bývalá pornoherečka. Aj Madonna bola bývalá pornoherečka. Ale to bolo také porno, ja tým ukážem, čo je porno, neviem, čo Madonna to je. Ježišmaria, len to nie. Že celá tá paradigma sa zmenila. Teraz Michel Holebek účinkoval nejakom porne, snaží sa to. Je to, voľakedy dávno odznelo, a to som hovoril v nejakom inom rozhovore, povedal Andy Warhol, v budúcnosti bude každý mať nárok na 15 minút slávy a potom Banksy zmenil ten jeho citát a povedal, v budúcnosti bude mať každý nárok na 15 minút anonymity. My žijeme v tej dobe, sex je vec verejná. Ľudia sami seba by idea. OnlyFans je plné ľudí z verejného sektora, ktorí sa tam preťahujú krížom krážom a zverejňujú to. Sex prestal byť intimnou záležitosťou. Jednoznačne, svet dospel chcem, ale ináč na tom OnlyFans sa na tom kopec ľudí veľmi dobre, mnoho ľudí veľmi dobre zarába. A to je na kokaine. A vieš, a na politike, a na prevádzke leteckých spoločností. Že v podstate ty to, najlepší. Kde sa dobre zarába, nemusí byť vždy morálne a správne. Ale chcem tým povedať. Áno, že napríklad niektorí som počul, že na OnlyFans ukazuje len nohy a že zarobila toľko, že splatila hypotéku. Príklad. Ale neviem, či je to pravda, ale sú takéto prípady. A počul si aj také, ak Bratislavčan ti povedal, tú faktúru som mu zaplatil? Áno, presne, a ja si myslím. Veríš všetkému, čo počuješ? Nie. Ale... A toto je varovanie pre všetkých voličov súčasnej vládnej koalície. Aj budúcej. Aj minulé vládnej koalície. Aj budúcej vládnej koalície. Treba počúvať odborníkov. Treba počúvať. Počúvajte. A my dvaja sme odborníci. Jednoznačne, počúvajte nás. A má si niekedy takéto myšlienky, že ísť do politiky po tejto situácii? Tak, toto som chcel. Potom nastal ten správny čas. Takže vieš odolať pokušeniu. Ježišimaria. Ešte nejaký nápad. To som potreboval už akože odľahčiť tú tému a poďme ďalej. Áno. Čo by si chcel vedieť? No tú osudovú lásku. Potom si mal tú osudovú lásku, tú, ktorou si sa... Však je koľko rokov vydatý. No veď to, že to je tá osudová láska. Môžeš povedať, že to je tá fame fatal. Áno. A platonické lásky? Ježiš, ja som Woody Allen v tomto. Ja sa dokážem platonicky zamilovať do každej... Každých 10 minút. Ja mám takéto... Dokonca raz som napísal videoklip, scenár jedného videoklipu pre Miranogu, že existuje typ chlapov, ktorý si dokáže predstaviť, voľakedy som to mal, už to nemám. Zranda, že to dlho už nemám. Dokážeš predstaviť normálne život s niekým, že, a vôbec ho nepoznáš, že pozeráš a tam pani práve kúpila svojmu dieťaťu, neviem, cukrík,
nejaká zaujímavá a ty si hovoríš, že vieš, že to je vlastne ako keby, zrazu si predstavuješ ten film, že keby to bola tvoja manželka práve prichádza domov, to ma nemáš taký ten, obed, alebo taký niečo, ten paralelný svet kuchyni. S cudzými ľuďmi a to som dlho mal tak, ale to je skôr príbehové, v ktorých tí ľudia hrali hlavnú postavu, že ja mám rád príbehy, ja mám rád tie príbehy, ktoré si rozprávali tí dvaja anieli v Mesto nad Berlínom hore na tej veži. Vieš, že možný svet. Inak o tom je aj film Všetko všade naraz. Ten vyhral Oscara. Brutálne. Musím pozrieť, musím o tom pozrieť. Toto je. Ty môžeš byť všetkým. A môžeš byť byť naraz všade. Ale musíš mať ale nedokážeš sa ináč, ja mám, byť nikým iným ako si. Áno, ja mám strašne dobrú predstavivosť, ako zažíval som toto, čo ty hovoríš. A poviem jednu vec, že hoci čo ti môžu zobrať, ale tvoje sny nikto. A ja viem fakt snívať nádherné veci. O nádherných veciach, takže o tomto budeme... Iha, si bol zavretý. Nebo, ináč, to bola myšlienka. Nie, ale o tom. Pozeráte doma porno? Nie, počkaj. Mne to zaujíma teraz. Poďme na jednu pesničku, poďme na pesničku, potrebujem sa vyrehoť. Takže dámy a páni, počúvate Kefán. Počúvate Kefán na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Takže dámy a páni, máme tu posledný vstup, posledných 10 minút. Strašne rýchlo nám ten čas ubieha. Máme hostia Jara Slavika. Ako sa cítiš, Jarko? Výborne, ďakujem. Dúfam, že sme ťa neničili. Negrilovali moc. Nie. On vie si to sám usporiadať. Takže docent, teraz poď na tú otázočku, čo si chcel. Pozeráte doma porno? To je taká Schrödingerová otázka, že pokiaľ ti nepoviem áno, alebo pokiaľ ti nepoviem nie, tak je to všetky možnosti sú otvorené. Dobre, takže je to otvorené. Dobre. Vieš, keď príde návšteva, tak to zatvárame niekedy. Nebudeme sa teda pýtať, aké. No, v každom prípade si poverčivý, veríš niečomu? Napríklad piatok 13. sa nemiluješ. Kamarát, to bolo veľmi dlhé predstavka. Nechceš vidieť kocúra v trúbe, no? Ja som ultra poverčivý, pretože ja verím na náhodu. Náhody neexistujú. Náhoda existuje. Je náhoda, že žijeme. Je náhoda, že práve my žijeme. My sme jediný tvor, ktorý život je postavený na, hovoria niektorí, na to, že obsahujeme fosfor, ktorý vo vesmíre není nikde inde. Je možné v rámci Fermiho paradoxu, že my sme firstborn, že my sme prvá civilizácia vo vesmíre ever. Môže byť, ale našli už podobnú planetu ako Zem, neviem, ktorej galaxii. Ale môžeme mať teda každý pozri sa na James Webb teleskop, tam nájdeš informáciu. Je, hovoríme o chémii a biológii. Že ja si myslím, že všetko je náhoda. Aj to, že máme vodu na tomto svete, je náhoda. Takže že nestvorili nás Anunnaki alebo niečo takéto? Nie, akože ja som poverčivý týmto spôsobom, že verím v náhodu a verím aj v určité formy kvantovej mechaniky, ktorú som pred chvíľkou spomínal, že pokiaľ nie je rozhodnuté, či A alebo B, všetky možnosti sú správne. Pokiaľ si neotvoríš SMS-ku, existuje totiž vesmír, kde je odpoveď milujem ťa a zároveň je odpoveď nemilujem ťa. Kapíš? A či si tú SMS-ku otvoríš a prečítaš, to už je na tebe. Takže môžeš zostať v nevedomosti. Ono to je rozhodnuté. Mm-hmm. Ale není zároveň. Stalo sa ti niekedy, že si neotvoril nejakú SMS-ku? Ježiš, si samozrejme. Nesom... Nebol si zvedavý na tie... Cudzí ľudia ma nezaujímajú. Takže rozumieš, že odpoveď na koncept poverčivosti u mňa o mnoho zložitejší, lebo veríš náhodám. Verím na náhodu. Veríš na náhodné číslo. Verím na to, že ten koncept nášho stvorenia je náhoda a že je to vlastne naša vnútorná. Verím na to, že svet je simulácia. To je simulácia našich mozgových vnemov. To znamená, že to, čo sa deje, vlastne sa nedieje a nevieme, ako sa to deje. A toto je to, čo ja verím, čo sa mi deje v mojej hlave. To znamená, wow. Rozumiem tomu, že keď mi povie baba, počkaj ma zajtra o 5, že tam budem týždeň, lebo to sa vlastne nestalo, že aj ja tam čakám sa nestalo, aj to, že mi to povedala sa nestalo. Ani baba nebola. Je to možné. Poznáte? Je to možné. Mm-hmm. A tak som sa dostal k Lanimu. v inej dimenzii sa to ale v inom čase, v inom časovom pásme, neviem, neexistovalo. Mňa by zaujímalo, či Jaroslavik si robí pekný večer doma, že sviečky, že na spodné prádlo a romantika, či alebo romantik, teda, si romantik, to tak neriešiš. Vieš čo, ja mám rád pohodičku, mám rád romantiku, ale momentálne tým, že som sa dal do písania tej svojej druhej knihy, a rozbieham nejaké aktivity po tom období, ktoré akože bolo trošku determinované covidom,
Takže tej práce sa nakopilo a ešte som sa rozhodol urobiť zo pár nejakých zásadných zmien v svojom živote, ktoré sa týkajú mňa osobne, nie ako párových, vzťahových, ale mňa osobne. Takže tejto prvoplánovej romantiky je relatívne málo teraz, pretože vstávam o 6, idem spávať o 1, väčšinu času pracujem, ale sa snažím na ten vzťah si nájsť hodinu a pol až 2 hodiny denne, kde sa snažím byť s tým človekom prítomný a sa snažím aj komunikovať. Naozaj sa snažím komunikovať. Ale na tie sviečky potrebujú predsa len trošku viac času ako len tú hodinu, hodinu a pol. Čo bolo to najbláznivejšie, najromantickejšie, čo si spravil pre svoju manželku? Tak v minulosti. Neviem, istotne to nebolo na Valentína, lebo neverí, že presne na Valentína sme zažili krásny večer, sme ešte pred koronou, tesne ten rok, keď korona vypukla, sme boli v jednej dobrej štyke. A ona, že to je úplne cheesy, že nechoďme nikam a že nepoďme, že bude Valentína, to je chujovina, ne, čo ti šie. Hovorí, poďme, lebo som hladný. A som bol vtedy vegán a boli sme v sushi bare a pre mňa mali, ale vedľa sa rozchádzali dvaja. A hádali sa na celú reštauráciu, ale vieš, akože tým spôsobom, že ticho a on povie zrazu, že tak teda, a ona medzi tým, ja neviem, však, a čo nepovieš, vieš, tento rozhovor, všetci to počuli, Valentín, vieš, a títo dvaja normálne tú guču v krku, a zase čavo zaplatia, tak jedli, takže brutálne, to bolo dobre. Poď sa rozísť na Valentína, zapamätáš si to. Je to, áno. Ako sa stať homosexuálom? Poď sa rozísť na Valentína. Romantika. Suma sumarum, precestoval si svet, povedz, Slovenky sú sexy, fakt, jak sa hovorí, že teda... Jedný z najkrajších. Alebo v každej krajine... Nemusí každý príbeh skončiť happy endom. Že nie. Je to, a ono to je hlavne jedno, lebo keď sa ti nepáčia Slovenky, tak sa ti nepáčia Slovenky, bodka. Ale možno ani ty sa nepáčiš Slovenka. Áno. Teraz my máme takú tú onu, že my tu máme najkrajšie baby. Ježiši, máme tu najväčšie hory a máme tu Ja si tiež nemyslím, že tak je to, jak sa prezentujú domáci. Všade na svete sú krásne baby. Všade na svete sú krásne baby, iba v severnom Nemecku. musia piť pivo. A Viersku. A Vušta. Čo sa týka... Ale zase vieš, že jak by k tomu došlo, si predstav, že tí chlapi by všetci vyzerali ako z Barcelony, alebo by vyzerali ako z tých vysokých škôl z tej Ameriky, mm-hmm. A k tomu by v tom Nemecku mali tú UT, ktorá má tých 120 kg, 1,97 m, krátke prčkavé vlasy a má obočie mierný veľké, blond. Ako ja mám, vieš, on je biceps. Takže čo, ale k tomu smeruje tam veda. Tam smeruje k vyhnutiu. Teraz veda k tomu smeruje, že budeme dlhšie, o mnoho dlhšie žiť, lebo zober si, za posledných 100 rokov sa nám zdvojnásobila dĺžka života. Ale to je relatívna dĺžka života spôsobená tým, že nám prežívajú novorodenci dlhšie, lebo aj v renesancii žil ten Michelangelo alebo Da Vinci veľmi dlho. Aj. To znamená, oni boli 70, 80, 90 roční. Budeme žiť dlhšie, lebo sa budeme o seba starať, lebo máme tie plastické operácie. Ale nie len to, prichádza teraz umelá inteligencia, ktorá veľmi rýchlo rieši niektoré problémy, lebo veľmi rýchlo vie sústrediť výskum z celého sveta a veľmi rýchlo to vie vyhodnotiť. Áno. Takže počul som... Ja by som chcel, napríklad, mi sa páči to, čo povedal Woody Allen a s tým súhlasím, ja by som nechcel byť nesmrteľný tým mojou tvorbou. Ja by som chcel byť nesmrteľný tým, že nezomrem. A naozaj sa mi páči koncept, že už z našich životov sa dožijeme takých objavov, ktoré nám môžu predĺžiť život a môžeme ten život žiť kvalitne dlhšie. A myslíš, že aj psychiku nám kvalitne. To predĺží a zlepší? Nad lebo tým musíme pracovať. No. Nad tým musíme veľmi pracovať, pretože sme úplne obúchaní z toho. A najvyššie my sme, vieš, ten koncept bolo, narodíš sa, dospeješ, rozmnožíš sa a odkvetneš. Konec. Teraz sa to udeje. Narodíš sa, dospeješ, rozmnožíš sa, ideš, tvoje deti sa rozmnožia, ideš, ich deti sa rozmnožia a až potom prichádza... A zober si, že koľko majú dedov zrazu, alebo pradedov, alebo prapradedov, keď si to vypočítaš zrazu. Koľko to je? No, strašne. Zrazu máš... To si ma zapiekol zrazu. No, lebo to je... Ale akože znamená to bohatého Ježiška.
A kto máš Ježiška? Do tých starých užili všetkých. Ale, vieš, a Lidl, ja sa nedivím, že všade otvárajú. Však pre nich, pre nás. Áno, pre nás. Ja, predstav si, že ako sa zmení svet. Podľa mňa nebudeme sa až tak veľmi rozmnožovať, lebo výchova detí je zodpovednosť. A podľa mňa si budeme viacej užívať ten život, ako to môj subjektívny názor. Ešte sa to dá viacej, jak my sme si. Táto ona hereza vo vašom príklade, že čo viacej sa ešte dá. No ale zober si, keď sa pozrieš na 90 roky a súčasnosť, není väčšia tá promiskuita? Prosím. Ty sa od piatku dávaš dokopy a dneska je streda, tak jak si chceš viac užívať ešte, prosím ťa? Lebo teraz mi kamarát je v Japonsku, odletel a včera do Japonska, pozeral tam telku a videl tam nejakú babu, ktorá v nejakej talentovej veci robila nasledovnú vec. Nosom fúkala do zobcovej flauty a popri tom beatboxovala. A hovorím, že to musíš vidieť, a hovorím, to hneď zabal a donies to sem. Toto chcem, nech sa to tu na rozmnoží, lebo tu na málo fúkajú. Čo ti sie? No, na čo došli znovu Japonci? Nás predbehli. Takže užívať si týmto spôsobom, že naraz robíš aj akože malonočnú hudbu, aj fúkaš. Aj pop. To už, jak sa dá? Keď už hovoríme o fúkaní, čo ty a drogy? No. Ja som ukončil, na čo by si niektoré dvere mohol otvoriť, musíš iné zavrieť. Áno. A ja som sa vnoril do toho. Tak to poviem. Keď som sa nevyhýbal žiadnemu pokušeniu a mal som dosť veľa peňazí a dosť veľa zdravia na to, aby som sa nemusel vyhýbať žiadnemu pokušeniu, tak sa ma pýtal nemenovaný slovenský producent, čo je tá najviac, najlepšia, najzaujímavejšia droga, ktorú som vyskúšal, a povedal som mu, to je ten stav po 36 a 48 hodinách úplného postenia sa, lebo vtedy sa ti tak vyjasní mozog, lebo máme mozgy postavené na tom, že my, keď si hladný, tak máš ostrý mozog, aby si videl tú korienok, kde ho môžeš zožrať, a tú čučorietku a tam toho bíčka, čo môžeš zabiť a zjesť ten steak z neho. Takže mám rád túto ostrosť. A jak som prestal s drogami a alkoholom a fajčením a celým týmto svetom, tak si užívam tú prítomnosť, triezvosť. Ono to strašne zle znie v porovnaní s tým, aké to je výborné. Vieš, čo konkrétne? Ale to je klam. To je klam. Čo bolo také, čo ťa klam. Fakt upútalo, že to bola fasa zábava? Ako veľmi dobrý, akože veľmi dobré, čo bolo veľmi dobré? No všetci hovoria, že Kolumbiana je Kolumbiana, ale Kolumbianu tiež akože treba asi vedieť, že kde Kolumbianu. V ktorej časti Kolumbiany. Ale nebolo to, keď si to vyskúšal príklad, že nebolo to, že potom na druhý deň prišiel ten taký... Myslíš depresie? Áno. A také, že ježiš, no... Ne, ja som jeden z tých šťastných ľudí, ktorý má ten opačný problém, že som nikdy nemal opice. Lebo si nestával do roboty, tak si nemusel mať depresiu, že niečo nestihneš. Ale nebol si flegmatický laustajný na druhý deň? Vieš, akože ja som mám rád víno, mal som rád víno, veľa som pil vína. A celú dobu, čo som popíjal víno, som zároveň hovoril, že nemám problém s alkoholom. A teraz, keď som prestal s tým alkoholom, zistil som, že asi som mal veľký problém s tým alkoholom, lebo teraz sa mi zdajú tie veci úplne inak. Vidíš veci inak, hej? Zdá sa mi, že som tam strátil veľa času. Hej. To som sa ťa chcel opýtať, a to je až taká posledná otázočka odo mňa. Čo by si ešte chcel stihnúť za svoj život? Čo je taký cieľ, čo by si ešte chcel splniť? Chcel by som zabehnúť maratón, chcel by som uskutočniť triatlon, chcel by som mať produkčnú firmu niekde vo veľkom trhu, na veľkom trhu, to znamená, chcel by som podnikať buď v tom, čo bude nové Rusko, niekde v nejakej Moskve alebo v Novom Petrohrade, alebo práve v nejakom veľkom blízkovýchodnom trhu, to znamená nejaký Riad, alebo Dubaj, alebo chcem sa naučiť minimálne ďalšie dva jazyky tým jazykom, čo viem, to znamená zdokonaliť si francúzštinu a naučiť sa po taliansky. Chcel by som určite byť aktívny do vysokého veku a naučiť sa krásu zdolávania vrchov. To znamená, chcel by som pokoriť nejaké 6-7 tisícovky, chcel by som sa ísť pozrieť určite do Himalají, chcel by som chvíľku meditovať niekde s mníchmi, chcel by som sa ísť pozrieť na Tichomorské ostrovy, chcel by som pocestovať veľký kus sveta a chcel by som o tom všetkom napísať ešte zo pár kníh. Chcem sa naučiť hrať na klavír a chcel by som sa naučiť trošku vedieť spievať pre seba. Je to všetko je predo mnou, vieš, život mi začína. Hej.
A teraz taká rada pre mrady. A teraz takú radu pre mradých ľudí, čo majú robiť, čo nemajú robiť. Také odporúčanie, a to je posledná moja otázočka. A budeme sa s tebou musieť rozlúčiť. Neviem, čo majú robiť. Akože... Majú skúšať, nemajú skúšať. Musia, nevyskúšaš, skúšať, nemáš. Ja? Poradím, keďže si aj v telke ako porodca. Tak to už aj dnes, vieš, akože ani dnes ti... Je to, my sme mali tú výhodu, že sme zažili jedinečnú chvíľu v čase, ktorá sa nebude opakovať, ale tí mladí majú dnes inú jedinečnú chvíľu v čase, ktorá sa rovnako nebude opakovať. Žijú v inej dobe, dnes je o mnoho väčší nepotizmus, dnes je dôležité mať otca a príbuzného, ktorý ti bude prešlapávať česť. Odpoveď na tvoju otázku je, choďte ťažkou cestou. Choďte si po tú facku, choďte po ní v ústretí, nech vás ten život nakope, budete silnejší. Paradička. Príde to na budúce, nakopete vy život. Ďakujeme ti veľmi pekne, Jaro, že si sa odvážil do našej relácie. Takže bolo Jaroslavík. Tebo super. Docent. Inžinier. Pekný večer. Ahojte. Wow. Kefan je aj na WhatsAppe na čísle 0917 259 820 alebo na Facebooku či Instagrame Rádia Viva. Posielajte nám vaše hlasovky alebo nám píšte.